Ahoj, vážený divák alebo poslucháč. Túto epizódu počúvaš alebo pozeráš práve vďaka našim úžasným Patreonom na Patreone, ktorí sa o nás starajú. Ďakujeme vám veľmi pekne a ak by ste sa náhodou chceli pridať k Patreonom a pomôcť nám rásť, budeme vám veľmi vďační. Link nájdete v popise každej epizódy. A urobte to, lebo potom toto bude reklama na minerálku. Patreon.com/Loživčák. Áno. Kokos. Plus si ma vidieť, keď som otvoril dneska dvere a začalo to pípať, ak som bol v piči. Gabo iba prilož, čo mám prilož? A priložil ten veľký, ale prečítalo mu aj ten malý. Hm? Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, dobre. Aj vodu som ti nalial, hej, keby dva, si potrafil. Raz, dva, tri, už kofeínové. Tým sú dziknutí. No. Rozprávaj do mikrofónu. Čo si raz, dva, na ornici brázda. Potom, keď také robíš, že pozeráš na mňa alebo na Kuba, hej, tak potom už nerozprávaš do mikrofónu. Na mňa ani nepozeráš. Tak pozor. Nie, že keď sa otočíš ústa, nech si ostanú 2D. Ty si tanečník, ty vieš, jak to vieš. Mal by si sa hýbať iba prchnou časťou hlavy, ak by ano, sa dalo. Jasne, áno. Raz, dva sa odrazíš, tri, štyri si vo vzduchu. A teraz sa naučíme, ako sa odizoluje čelo od zvyšku hlavy. Tomu sa povie Locking and Popping, keď ti hlava takto urobíš. Okay. A cigáni naši krásni vymysleli tanečný štýl Lopkin. Ja tancujem Lopkin. Prejdeš cez parke. Zrazu tri telefóny, koko. Štyri peňaženky. A viem to aj bez hudby. Aj do hudby. Frank? No to je dobré. Sme na to? Môžeme ísť? Sme dobré? Dobre, tleskneme na začiatok. Tri, dva, štyri. Dobre, ja som dneska do počtu, fakt. Ja som dneska do počtu, ja držím piču. Kubo vypnutý. Tri, štyri. Čaute, ja sme späť a máme tu veľmi, veľmi, veľmi špeciálneho hostia, ktorého sme tu mali mať už veľmi dlho. A nejako sa to iba bumpovalo a vždy bol nejaký dôležitejší novinár alebo niekto, kto niečo. A vlastne to není pravda, ale konečne sa nám to podarilo spraviť. A máme tu... Ta-ta-ta-ta! Lacko Cmorej, ľudia, plesajte. Ahojte. Ahoj, Lacko, vítaj. Môj host, musím sa pochváliť. Gabčurov host. Gabčurov host. Lebo to som pravidelne zjebávaný teraz, že mám málo hostí, takže Lacko, môj host, ahoj, vítaj medzi nami. Rodák zo Spiskej Novej Vsi. Ale však akože... Spiska nevadí. Spiska nová nič. Aké to vyrastať Spiska Novej Vsi? Práve, že je bomba. My tým, že sme nemali drogy, takže sme v mladosti sa venovali iba pivu a borovičke, takže sme boli uchránení. Ale od iných drog ako alkohol, ktorý... Ale to iba v rámci neduhov, ale ja vlastne bývam na sídlisku Mier. Peace on you. A od nášho sídliska je 500 metrov do slovenského raja. Čiže krása nadhera. Takže byl som takové trampské mládi. Toto ja som závidel teraz, keď sme išli s mojou pani manželkou road trip cez Slovensko, že proste na jednej strane, všade, kde sme sa zastavili a nejaká pani na ulici bola a niesla kýbel rídzikov. Kýbel rídzikov. A ty iba, že teta, že vy sa máte úžasné, že vy toto máte tak krásne. Ona, hej, ale žiť sa tu nedá. Len rídziky sú výhoda. Hej, počul som od každého, že žiť sa tu nedá a je tam na hovno všetky tie... A akože, čiže okej, okay, na jednej strane asi hej, ale na druhej strane je tam prekrásne. To je proste, to je tak krásne Slovensko, čo máme. Tak veru, si sa rozcítil, si sa opustil. No, sa opustil, hej. Ja, toto je posledné, už to vedenia. Ale tak ja iba dokončím, že také stredné veľké mesto je super, že mali sme aj diskotéky, nemali sme len krčmu kostol, ale boli jednome aj galérie, aj divadlo, aj všetko a čo koľko nás je, možno tam 50 tisíc teraz tam môže, 45, niečo netuším, také. Netuším, ja som z Spiskej študoval strednú, tak ale, vieš, ako dlho už som, no, 15 ale, rokov. Ale preč. Je to taká väčšia dedina, že prakticky z Videnia, ako keby si poznal celé mesto, ale je tam taká tá sloboda veľkomesta, že presne, že keď budeš holý behať po meste a neviem, tak až ťa neroznesú ťa na vidlách, jak na dedine. Ale však Spiska Nová Ves má najväčšie šošovkovité námestie v strednej Európe. A nie? Ešte aj túto väžu má, neviem, v rámci jakej Európy je najvyššia.
A 8 hodín tam je na tej veži, aby sme videli z každej strany aj malý, aj veľký. Áno, slepý špišak, bo nevidíš hore na hodiny. Máme najväčšiu vežu z Spišskej Novej Vsi. Tamto základ. Hej, najväčšie námestie a najväčšiu vežu. No, ale ja na Spišsku dobre spomínam, však to boli pekné 4 roky na strednej. Akože to je to fakt také mestečko, že aj pekne je naokolo, aj dobre tam bolo. Nemal som to ďaleko statier, čo pol hodinku vlakom. A vy sa poznáte odtiaľ, od strednej? Odkedy sa poznáte? My z týchto povestných našich legendárnych letáv, to je 7 rokov, aj teraz už konkrétne dnešný deň, 7,5 roka nejako. By áno. Ten veselý náš roztopašný tábož. Jakub? Včera si dojebával Frankyho? Nech to mi volá na začiatku, tak jak včera volal Frankyho. Pokiaľ máš číslo... Už som ti zdvihol, lebo to pozeraš minulosti. Perfektne. Že mal si si dať režim lietadlo, nie režim vlak. Ja neviem, či vieš, ako veľmi nie je režim v mojom živote. Tak. Bolo by divné, keby že môj telefon nejaký režim má. Akože. Ja vždy to dávam na to červené a potom... My sa poznáme z leta, s Lacom. Laco tam vedie dielňu tanečnú. Nazvíme to pravým slovom, týram tam na slnku a horúčave mladých ľudí, ktorí sa potia, majú úrazy, ale nakoniec sú šťastní. Ako veľmi je tam rozdiel medzi tými deťmi, ktoré ty týraš na slnku a potia sa a makajú, a tou dielňou stand-upovou, ktorú ste opísali pred záznamom, ktorá sa delí na mokré a suché dny. A kombo dny. A ako povedal Gabo, streda je ultra mokrý deň, kedy vychlastali 3 fľaše tvrdého do obeda. Tak, lebo ja si myslím, že... Idem to skúsiť svojim pohľadom neodborným posúdiť. A to, že stvorenie stand-upu, ja som to tak zavnímal, že potrebuješ nejako v divadle, ale potrebuješ mať špecifickú inšpiráciu. Si extrémne diplomatický učiteľ, musím povedať. Ja mám vyštudovanú pedagogiku dokonca. Ale ty máš to špeciálne, nie? Ja som rómsky pedagog, romolog. Ty môžeš učiť iba Rómov? Nie, aj. Áno, aj. Tak, to si sa to, akože, páčilo by sa mi, kebyže si, že iba. Nie. A akože vlastne v pedagogickej činnosti, keď sa venujem iba Rómom vlastne, tak pre takú nadáciu robím, to je zábava jedna, ale teda stand-up dielňa, oni sú mládežníci krásne v chládku, pod strežkou a rozprávajú si to, čo my robíme na žúroch, že rozprávaš si príhody a každý si tak dávajú aj, akože, ja som napríklad nevedel, že sú nejaké postupy, dokonca aj metódy na úspešný stand-up. To Vlado Janček to super hovorí, že napríklad presne, že vymenovanie technických parametrov je vtipné. To som napríklad nevedel a zistil som, že je. Že keď napríklad, alebo vymenovanie vôbec, že napríklad jeden tam mal, že býva so 4 ženami na byte a polka stand-upu bolo len čo vymenoval, čo tie ženy majú, aké prípravky v kúpeľni. Vlastne. Tak ale... To je smiešne v tom, že vlastne vieš, že ten človek nemusí skončiť. že on môže ísť do nekonečna a ty vlastne môžeš kľudne 7 hodín. Jo, áno, aj to má moja tiež. Jo. A toto mal Radan pekne, že začal, že kondicioner, hen taký, tamto, tam. A to sú len moje veci a teraz počúvajte tie Teresky, ne? No a my sme fakt, že nás vypluje ráno po nejakom pekelnom žúre do 5. do rána škuľavých na travnatú plochu, kde už začína šílenie pripekať. Lebo sme na kopci, tam takto horské slnko ešte lepšie tak, peče, vieš. Ty máš vlastne šialenú máš opicu a ty vlastne popri tom než len máš vykonávať, čo ti ja ukážem, ja ich ešte aj vybízim k nejakému ako rozmýšľaniu, čo je niekedy problém, že máš 36 stupňov plus 2 promile a máš tvorivo ako zmýšľať ešte. Znie mi to ako ťažšie dielne, ako tá ich. Je to najťažšie dielne. Akože, a nie len kvôli tomu fyzickému, ale aj kvôli tomu, že je dosť, akože máš tá možnosť, keď ráno ty prídeš, že no poď, a ty, že no, jebem ťa. Nejdem, je mi zle. Máš tú možnosť. Presne, a sú tam potom také faktory, že napríklad sú tam aj jedinci, ktorí nežurovali, ktorí naozaj tak poctivo, taký príde ráno, čistý. Alebo ešte nesmú, lebo nemajú 18. No, že sú vyvoňaní, osprchovaní, krásni, plní elánu a my tým, že robíme aj kontaktné veci,
keby som to niekedy prirovnal, že ako keby sa váľate v posteli 20 ľudí na kope v takom chumci a máš tých 20 ľudí 18, z jedného ide borovička, z druhého ide neviem čo. Takže si plus tá horúčava, plus ten opár, ktorý ide z ich tiel, jedna básňa. Hej, umenie je radosť. Umenie je radosť. Pečenie je radosť. Ja som si s tebou 2 roky, myslím, že odsral naplno. Strúhal, no, strúhal ty si. Ty si chodil na tanečné dielne na začiatku. No, nie na začiatku, čo to si, vieš, špecialita. To ty vieš. Ty si bol aj na kováčstve, nie? Bol no, som, však povedal. Áno, u Romana, u kováčov, tak ja som začínal u Dušana Krnáča, to boli moje prvé letavy na divadelnom happeningu. Potom som bol veľa, veľa rokov u Jany Oľhovej, to ešte mala Bezvicena na hereckej dielni. A potom do stand-upu. A potom, keď už som si povedal, že už nejdem robiť stand-up na letavy, lebo už to robím celý rok a letavy si chcem oddychnúť, tak som konečne zlomil. Miro Švoňava ma ukecal, ja si to pamätám. Tak si si oddychol. Relaxik, no, relaxik. Lebo my vždy mám nejakú akože tematický... Ale Gabo sa rád hladká. Není to zase nelogické, že Gabo rád pôjde, keď mu dáš ponuku, že čau, že môžeš sa s ďalšími ľuďmi, niektoré budú ženy. Väčšina je tam žien. Predstav si spolu v posteli, že sa takto. A vlast ima nevadí, že smrdí, že ty vole, trafika s putikou križená. Hej, no. To akože je logické a viem, prečo si do toho išiel. Boli nejaké harassment súdy, alebo tak? Nie, nikto nie, nikoho neudal? Neboli, ale ty si zrovna chytil takú, že raz sme mali jednu dosť takú pikantno tému, že no môžem to podľa mňa povedať, že taký náznak takého východonemeckého porno muzikálu sme robili jeden rok. Soft, pardon. Ja sa to, akože, páči no. Sa mi, pokiaľ nemusím byť in. Veľ, tak bola to. Som dobrý pozorovateľ nemeckého soft porn muzikálu. No, a je ďalší rok, ktorý bol tiež Gabo intenzívne s nami, tak bolo zase taká balkánsko-kustrucovská téma. Bašavelis? Taký Bašavelis, kde... Sandal. Kde fakt, že sme také rumunsko-maďarské, akože rómske prvky, kde to je naozaj, to je vlastne techno. To je také BPM pohybu, kde sa ti už vlastne ako divákovi sa ti rozmazávajú ruky, lebo to je... Taký... Cikánske tance sú to, že nemám love. Taký techno BPM čapáše. 200 per minute. Do 200 to už je richta. To už... Na to sme my chodili do Česka na celý víkend, len sa postavil pred beňu. Boli to prekrásne časy. Jo. A to sme robili Markizu de Sade, si pamätám, ten prvý rok. To bola úplne, že to bolo fakt soft porno. Markiza de Sade, to je predtým, ako je Rusko, alebo je potom? Markiza de Sade, pred zmenkami, alebo po zmenkách? To sú dve otázky, ktoré... To bola ešte pred zmenkami, podľa mňa. Joj! A teraz neviem, či si pamätáš, ale keď sme boli v Rimavskej sobote, tak Janka Janove, taká vysoká blondínečka, manželka pána doktora, čiernovlasá. Nie, blondínka. Skoro. Vysoká čiernovlasá. Nie, vysoká blondínka. Nie, taká, že vyzerá, že má o dve čísla chudučka, väčšie. Dana Danoš, kráľovná humoru. Áno. No. Nebola blondínka. Svetlovlasá je. Isto. No tak ona tancovala Markizu de Sade. Ešte sme tam mali, ale Evičku. Ale ináč už si hladkal tiež, kokos. Donesie ma na festival medzi svojich kamarátov. Do Rimavskej na faj, vieš. Toto je manželka môjho kamaráta. Ahoj. A normálne sa jej položí takto na ruku. Lebo ona je tak vysoká. A ona že gabko, ako sa máš? A ja že koko. A ten kamarát je tu? Niekde? Alebo to nemôže vidieť? Alebo aký je... Si predstavíš, že čau, toto je Ivka, to je Kubova žena. Že ahoj, Ivka. Lebo ten kamarát, čo je jej manžel, to robil pred časom inému kamarátu. Už je to takovej folklór. Letaví sú jedna veľká rodina. No hej, ale akože od istého veku tiež nepokladaš, máme hlavu na cecky. Len hovorím, a sestre nikdy. Čo sa tej rodiny týka, tak nie som si istý, či je toto správne. A ja si pamätám, že tá Markiza de Sade bola taká, že to prvý deň tej tanečnej dielne prestalo babám vadiť, že sa ich dotýkame kdekoľvek. A druhý deň tej tanečnej dielne chlapom prestalo vadiť, že sa dotýkame kdekoľvek. Jo, boli tam aj LGBT náznaky, témy. Lebo akože brali sme tu ako sexualitu vlastne v globálnom meritku so všetkými odchýlkami. Ale takú jednu ako pikanteria alebo EUK
ktorá bola súčasťou našej dielni, dcera Janky Olhovej. Ona mala vtedy možno 11, mm-hmm. asi 11. A teraz, mala Evička Olhová? Mala už má 17, vieš, aká to žena veľká. Tak, no vtedy mala 11. No, a napríklad bol obraz, kde si predstav, že v takom úplne, že všetci sú namačkaní, ako keby 20 ľudí si dal do výťahu a mali robiť niečo, ako keby, čo vyjadruje taký orgazmický stav, že sa tie tela sa tak magľajú toto. A každý dostal vlastne takú motiváciu správnu. Tí dospelí, že predstav si tých 20 holých černochov, jak do teba naražajú a vlastne tento pocit preniesť do tanečného pohybu. A malej Evke, vtedy malej, že Evi, ty, jaký máš nanuk? Najradšej. A ona, korneto, jahodové. Tak hovorím, predstav si, že robíš tento vlnitý pohyb, otvára sa pre tebou jedna megalománska 500-litrová chladnička, mrazníčka a v nej sú tisíce tých jahodových kornet. A Euka bola vlastne jediná správne v tom výraze. Toto išlo to o dosť lepším smerom. Áno. Ako som si myslel, že to pôjde. Dobre. Fakt som sa bál, že povedal, že aký je tvoj obľúbený nanúk, že tak si predstav, že ho tak kalipo. Fakt je konec. Uf, ale to je akože politicky korektný ostať v takom, to je veľmi ťažké vlastne. To je extrémne ťažké ostať tak, aby vlastne nikto nemohol povedať, že však tam malé deti sa dotýkajú s Gabom, ktorý zažíva, predstavuje orgazmický tento, že do neho naráža 20 černochov. Nie, všetci to pochopili aj z hostí nejakých... Jak si hral Gabo, že do teba 20 černochov? Ja by som bol, že nie! My chlapi sme si nemali predstavať černochov. To bola ženská motivácia. Nie, chlapi si nemuseli predstavať nič, lebo oni boli v obložení tých polonahých žien, čiže... Tam už fyziognomicky cez kožu prišlo vlastne cez receptory jedna najlepšia inšpirácia. To musel byť super režirované, že Euka, predstav si Cornetto, babi, predstavte si 20 černoch, chale, tak. Ideme. Poďme. 5, 6, 7, 8. Tak nejak to bolo. A to dielne je vždycky presne o tom, že tam máš tak 30 ľudí, ty zvykneš mávať okolo 27, niekto ubudne po prvom dni, lebo si povie, toto ja jebem, alebo idem na maľbu. Alebo ide k zdravotníkovi, že vlastne už má výron kotníka. Že neboj sa, že čo mám robiť? Neboj sa, skoč, ver mi. Potom ďakujem za dôveru, ale v podstate utekaj rýchlo za zdravotníkom. Také sa stáva. Ale ak je to dobrý výron, tak si to nechaj do premiéry. Budeme tam potrebať vo výťahu. Máme tam takú scénu. Výron sa nám vyslovene hodí. Je to veľká katarzia. Na konci ukážeš svoj výron. My ti dáme týždeň pokoj. Môžeš kľudne tamto huliť zo stand-up dielňu. No a tam, takže tam máš tak 27 ľudí a z toho je tak 5 chalanov väčšinou. Takže to je taká dielňa, že hej, keď sa chceš pomojkať, tak jo, tam to je dobrá dielňa. Tam si tak vybereš, že na tento tanec chcem túto, potom vytreduješ za Zárim Moniku, Sašku alebo tak. Ale chceme povedať, že všetko je to konsensuálne veľmi a všetci s tým súhlasia a tie ženy to robia tiež úplne takto. S láskou a chuťou. Áno. Je to tak. Bez natlaku. Akurát tá, ktorú si Laco vyberie ako tanečnú partnerku, na ktorej to všetko ukazuje, tak tá väčšinou odchádza s modrinami. Tuto, semto. Ale ako hovorí Laco, v tanečnej dielni týraná žena je šťastná žena. Tak je to. Akože ja som nie žena, ale vždy, keď som bol v nejakej tanečnej dielni, tak ku mne pristupovali veľmi s rovnakým princípom. Ty týraný chujko je šťastný chujko. A ty, že ja nie som vôbec šťastný. Nie, si, hele, si šťastný, ešte si to neuvedomuješ, ale si hrozne šťastný. Tak je to. Toto najviac milujem, keď niečo robíš a že poďakuješ mi neskôr. OK, ale dovtedy bude nevďačný kokot, vieš čo, kámo? Po smrti mi poďakuješ. Tak keď dojde ten bod, tak potom OK, ale dovtedy... A ty si študoval pedagogiku v Spiskej? Či kde sa študuje? No tam som začal, lebo ja som bol v Spiskej a ja som skončil, bohužiaľ, nie na nátlak, ale mám 3/4 rodiny je ekonomicky vzdelaná a mňa vlastne, že tak čo, aby si mal niečo v rukách, systém, obchodná akadémia, to ako výhoda jedna prekerná bola, že tiež sme boli 4 spolužiaci, 25 krásnych spolužiačiek. A takže... Spiskej obchodnú? Oh, hej, hej. Tu vedľa internátu, kde som...
Vieš čo, no, ja keď, neviem, jak poznáš, to bola bývalá poľnohospodárska škola, to je pod Tarčou. Aha, áno, už viem. No, a teda tam, a keď som to, ja už vlastne druhý deň som vedel, že s číslami nechcem nikdy v živote mať nič spoločné, že ma napína vlastne z týchto účtovných a ekonomických pojmov, ale nakoniec sa mi zišlo, dobre, že pri vyplňaní daňového priznania som veľakrát zistil, že dobre, že trošku sa orientujem. A potom vlastne, že čo? Že už bolo iba 2 roky povinnej vojenskej služby a som si povedal teda, že na čo zabíjať rok nejakým ako kevkou drhnutím záchodov, že to není to, čo chcem najbližší rok robiť. Takže idem niečo študovať, aj mozog potrápiť a vlastne tým, že ešte som vôbec neplánoval, že pôjdem preč zo spisky, tak 3 detašované pracoviska, jedna bola ekonomická, jedna sociálna práca. To som tiež si myslel, že nechcem to dehonestovať, ale že pri práci s bezdomovcami nemusíš študovať 5 rokov na to, aby si im varil kapustnicu na Vianoce. Tak vtedy som to tak vnímal. Tak za kuchára by bola dobrá. Akože... No a tretia bola vlastne tá, že učiteľ, celý odbor sa volal učiteľstvo pre prvý stupeň základných škôl, a že prvý stupeň furt musí mať nejakú špecializáciu, buď výtvarná, občianska, neviem ako bonus navyše. Mm-hmm. A my vzhľadom na náš krásny región Rio de Janeiro, tá špecializácia prišla, že so zameraním na rómske spoločenstvo, čiže my k tým všetkým predmetom nám pribudla rómska kultúra, rómsky jazyk, rómska literatúra, dejiny Rómov a tak ďalej. Rómska literatúra. To je extrémne zaujímavé. Počúvaj, to vám... Toto je extra. Vieš o tom hovoriť? Viem, veľa. Ja viem, že ťa máme pozvaného ako tanečníka, chceli sme ľudí naučiť počítať do 8, ale... ale stačí iba druhá polovica. 5, 6, 7, 8. To bol taký joke na vašom ovu, že, ako, že keď chceš baliť tanečničku a že ako ju chceš zmiať, takže za ňou príde a počíš 12. Ono, že čo? Ahoj, ako sa máš? Ale bude zraniteľné, lebo... Vyhodíš z komfortné. Ale to je rasizmus, čiže... No. Povedz nám o týchto rómskeš, to som ani vôbec nevedel, že a ty robíš s divými makmi, to všetko. A ty to ešte nevieš, že on je štvrtinový cigán, akože, aby sme neboli rasistickí. No, máme tam nejaké procento. Zas ty ak, si polovičný Poliak. Devi, teraz či sa mám uraziť? S tým Polskom. No, ale nie, čo sa týka tej literatúry, to ma hneď napadlo, to som aj na letávach hovoril, že môj totálne zážitok, ktorý bude mať vrytý na dosmrti, to bol v podstate len jeden semester a mali sme tam, že Romovia, ktorí písali aj po romsky, takí, čo písali piesne, ale strašne málo ich bolo, čo písali pre deti. Nie po romsky, ale po slovensky. A bol tam jeden, čo bol podľa mňa privrženec ako keby takej modernej poezie, že verš sa rímoval ABCD. A pritom to bola detská riekanka a teraz ju zarecitujem a zniela asi takto. Prasiatko hrá na bubon, mačiatko mu spieva, vlčok pritom tancuje, div si nezlomí krk. Voľný verš? Rómska detská literatúra. Ešte raz čakal som, že to bude končiť oveľa horšie. Ešte raz čakal som, mačička si spieva, kde máš lovy. A potom je voľná tvorba, ktorá prirodzene, že oni niekedy mám pocit, že keď spievajú, obzvlášť zahraničné pesničky, to viete, že majú random výber slabik, ktoré foneticky... Ale to má každý. Enika čuvoky, Enika čuvoky, kačuvaču, rapi, a všetci, okej, hej, to je text. Gojo bilo, ebilo. Ja mám hrozne veľa takýchto, ktoré mám proste, že... Ale zaujímavé sú tie slovenské, potom ti poviem. Michael Jackson, to be dead, be dead, be dead. Neviem, čo je doslova. Doteraz mám 31 rokov, neviem, čo je v tej pesničke a spievam be dead a be dead. Nikdy v živote mi niekto nepovedal, že to je zle. Ale be dead si spievaš dobre, len vyslovnosťou si dobre, ale ty si myslel záchodovú... No, presne. A to je ako... Ja som dokonca poznal človeka, ktorý to spieval ako pire. Ako zemi, že pire, pire, ja som toto pire, mal tiež ako čo, keď som spiešil, to bolo moje, že krumplové pire, pire, to som všetky spolužačky naučil. A tie všetci sa smiajú a nikto nevie naozaj. My sme si abo vždy spievali, že grúle vru. A bolo ešte aj také, že prosím vás, že kto je tá Táňa Pastušková? To nie je taká prvá frajerka toho Joža Ráža, že on aj pesničku napísal, navždy sa zachová Táňa Pastušková. Nice. Ale akože z kolied už aj to vlastne odprezentoval Čeky, presne, že to oni vie, že vždy chodia u nás v Spiske aj po celom Spiši menší, väčší,
inkasuje, menší je ten emočný vydierač, ktorý krásne okay. zaspieva. Ano. A presne takéto, otvoríš dvere, cink, cink, a tam ten malý, oženil sa Kristus Pán. Narodil sa Kristus Pán, a potom presne panienka Maria si naporodila, hop, čivirip, a už prejdu do nejakého čardášu, nevieš. Aj raz mi jeden tiež taký z osady z Jarovnic, že ujela, co vám zaspievam? A ja, že čo, nejakú romskú? Nie, nie, hymnu. A ja, že hymnu? A ja, dávaj. A presne, niečo to bolo na Tratrovská pliska chromí dzivo. Čo, ako, čo, hoci čo, bodka. Na Tratrovská pliska. Na, to je jak nevšak na, tatranský na, čaj. Na Tratrovská. Na Tratrovská pliska. Takže sú tam, alebo jedno, že mám takú trému. A ja, že oni sú takí, veľa z nich je veriacich, že joj, mám takú trému pred vystúpením, pred tým Bašalom, že ja, že tak neviem, sa pomodli, joj, meno Otca, Ducha, Svätý Apríl. A ja, že ty krávo, že ty to je, že takéto, a ešte vlastne takéto prežehnávanie do kosoštvorca. Že nie do kríža, ale iba olemuješ. Amen. Takže takto. Cirkev by bola o dosť lepšie miesto. keby každý druhý biskup musel byť povinný Romák. A najlepšie je taký, čo to nechce. Dozvančeka vyberal. To by bolo krásne. No a potom napríklad zase spomeniem, že z dejín to bolo tiež výborné, lebo vlastne dejiny Rómov je to v podstate, oni sú zachytené, že on, akože je to krásne, ako oni všetko mali remeslá, td., ale faktografické údaje, čo sme sa my učili, boli v podstate, ktorý panovník aký trest pre nich vymyslel. Že ty vlastne máš plejadu historickú, že ten im nechával odsekávať ruky, ten pomaly bol aj taký skoro a že ak voľný odstrel pomaly, aj také obdobia boli, a neviem, niečo, tak ty si len musel zapamätať, že panovníka rok a čo sa im mohlo ako keby spraviť, ale ja napríklad mám to štátnic, lebo ja som ešte štátnicoval som, keď bolo ešte nie ABCDE, FX, ale ja som bol, že 1, 2, 3 ešte bol tento hodnotiaci a ja som mal vlastne trojku úplne tesne zo slovenských jazykovedných vied, z matematických, aj z pedagogických, všetko tri trojky. A keď som mal štátnice z romológie, vytiahol som si tému holokaustu, ako keby, Rómov, počas toho, ale to bolo, a boli vlastne dvaja docenti rómsky, dvaja bieli. A ja rómsky docent, ja som si predstavil. Nášho docenta. Nášho docenta, len o tri ciene. Tak sa hanbím za tento rasizmus, že som sa musel s tým priznať. Milan sa. Tak, no. A ja som si vlastne, to boli ako jedna z podotázok, ale ja som vlastne, bolo to otázka, o ktorej som ja veľmi netušil skoro nič. Ale ja som sa prefabulačne, ako keby v rámci diva, som sa premostil cez Schindlerov zoznam, až po také porovnanie, že jak Židom brali majetky, ale že takému Romovi, čo mali zobrať roztrhanú košelu a o tom, že jak vlastne nie sú vôbec prezentovaní, že tak som ich dojal, že chceli mi dať jednotku okamžite, ale potom zistili, že nemôže mať ako v podstate predstaviteľ majoritnej tejto zo slovenčiny, zo slovenských vied trojku a jednotku z romských vied, že musí tam byť nejaká rovnováha, tak som dostal aspoň dvojku, že by to nebol taký veľký skok. Tak to mali sa tak ale v tom prípade si mal dostať dvojku aj zo slovenčiny. Tak ale tam no, hej, hej, jasné. Keď už, tak už. Nie, tam to bolo veľké prižmúr oko aj na tú trojku. To som bol rád, že sem prešiel, ale sa hovorí... Že došli za tými slovenčinami, že počujte, že musíte dať dvojku. Že jemu, že ne? Jemu, actually, tá trojka je to, čo vy ste mu, okej? Okay? On ešte má vagón šampanského za tú trojku. Nám vysí vôbec. A to bolo, čo to bola za škola, že detašované pracovisko to malo? Nie, to je doma UKF Nitra, pedagogická fakulta, má normálne katedru, teraz neviem, či romológie alebo romskej kultúry, má vyslovene katedra celá. Je ako keby na Romov zameraná. V Spiskej. Nie. V Nitre a v Spiske je detašované pracovisko z tej katedry. Mm. Tak. Čiže a tam mám chodili normálne, že prednášať? Alebo to bolo nejaké ďalkové štúdium? Ja som mal 18 a mal som spolužiačky medzi 30-40, už učiteľky, ktoré učia aj Romov, ale pre tie učiteľky to bolo tiež bizar, lebo my sme mali vlastne za semester
3,5 týždňa intenzívo, že 10 hodín máš napríklad psychológiu, 10 hodín máš pedagogiku a oni tie učiteľky... To po prvých 4 ťa vypína. Ale my sme mali na to kľúč, teda tie moje spolužiačky, učiteľky, lebo oni jak megastres v škole, megastres doma, deti, manžel, neviem čo, tak pre nich to štúdium bol vlastne žúr. Takže oni mali, vlastne oni tam aj tí pedagogovia ich milovali, lebo tam prišlo 7 táciek s koláčmi, kokos, salami, henta, klobásy, tá húrky, tá neviem, tam to bola malá svadba vždy na tej prednáškovom stole. Že ten ja som chodil na zlú vysokú školu. No a oni ako keby mali party, že my sme vlastne tam boli, každý mal džús, kde už sa dolievali vodky alebo podľa iných chutí a v podstate na obed už sme boli na pološrot skoro všetci. A už to boli akože krásne otázky obeda koka. Takže to bola v podstate 3,5 týždňová party za semester. Kedy ako pedagog môžeš mať také, že okej, dobre, niekto nejaké otázky? No. Ja by som sa v podstate... Má takto ešte vodku? A potom ideme domov. Jak ste tam hovorili o tých ženách? Ibaš, oh shit. Takže ja si spomínam, že výborný, že ja som skôr mal taký pocit, že mám také druhé matky tam, že aj sa starali, že aj pokarhali, aj všetko, aj si povypočúval tie príbehy, že to bolo paráda jedna. A mali sme tie kurzy, to ešte tiež aj na pedagogické, musíš ísť na lyžiarsky, na kresliarsky kurzy. Predstav, že wow. 40 ľudí, ktorí sú permanentne opití týždeň, dospelí. Musia ísť na lyžiarsky? To, lebo ty ako... To už neustražíš. Dospelých neustražíš. Tam si ešte koláč alebo Máriu, teraz neviem. Deti dokážeš ustražiť, aby jebalo iba zopár, ale dospelých... Ale tam napríklad ten kresťanský bol dobrý, že ty vlastne pošľu ťa, jedna bola zo Žďaru, tak vybavila krásny penzión za lacno a išli sme tam proste 40 ľudí, tam sme boli traja spolužiaci, 37 spolužiačiek a ideš s nejakými troma pedagogmi, ktorí vlastne chudáci tiež sa zviezli, že tiež neboli úplne čistí, že takú hladinku sme mali permanentne a presne od tej žďarskej drevenicovej architektúry po tej hory kreslíš, ale vlastne vyzeralo to prakticky tak, že my sme vlastne žurovali, to bolo v taký jún nejaký, čiže tam sa pílo, bazény, túry, neviem čo, jedného, čo to naozaj bavilo, niečo nakreslil tú drevenicu, my úplne na špinu, cez okno, vieš, si urobil presne to perspektívu, čo je vlastne najťažšie na tej kresbe a potom len sme si povedali, že no aj ja to vytieňujem, akože zľava je slnko, akože to, keď to šrafovanie, ty to vytieňuj zprava, ty z hora a ty asi z dola nie. No počkaj, nejako niečo si už ty vymyslí. Ty nakresli. One hviezdičky, ty tam daj vločky. Ty to daj v zime, presne ty v noci. No, takže toto bol náš kresliarský kurz. A že slovenské školstvo nemá žiadne systémové vady. Ja neviem. Ja si myslím, že toto sú, to je niečo, čo by sa malo dať povinne do osnov. Akože zatiaľ sme neurobili veľa proti stereotypu, že na východe sa pije. Ale ani nemusíme jebať. No ako si sa ty dostal k tancovaniu od tohto? Že rýchlo, ja som bol vlastne pohybovo, že všetky športy sveta, odkedy viem chodiť, som robila tak 17, ma privialo trošku folklór, akože nejaký súbor potom moderného tanca scenického. A tým, že som chodil aj na bojové umenia, tak už vlastne... Poď na aké bojové? Počkaj. Karate Garfiol som robil 3 roky. A trošinku aikido, dokonca chodil som asi pár mesiacov, mali sme takého, to bol tiež taký polorom, ríšavý, taký vyzeral ako keby oco Rom, mama z Írska, to mi bol ríšavý, ale Rom aj fúzatý a on nás učil kung fu na letisku. Ja nechcem byť chuj, ale toto je dosť mixik. Toto je to multikulty. No, takže... Za toto ste bojovali kultúrblok. Ešte z Pískej, priamo vám pod oknami. No, takže som chodil aj na kung fu dokonca. No a potom vlastne s tým pohybom, tým, že ma vlastne privialo, ja som ešte presne taký paradox, že ja ešte v 17. pre mňa divadlo bolo niečo, kde sa zhasne a môžem obchytkávať svoje spolužiačky. Toto bolo pre mňa divadlo jediný význam a účel. Kto z nás tam nebol? Tak, no a potom, jak vlastne zhodol náhod, to proste na dlho by bolo
proste som sa dostal úplne jak zásahom, neviem, jaké vyššie moci na konkurs a zobrali ma do tej Drakuly, taký ten prvý veľkolep a táto muzikálová. Ako ten, kde Hulka spieval? Tam, a Jiží Korn tam bol. To bol úžasný muzikál. To bol posledný muzikál, ktorý som ochotný akceptovať, že bol úžasný. Ty špina, musíš sa ísť pozrieť na nejaký, čo som choreografoval. Hej, takže, ale toto si pamätám. Ja som ako decko to videl v Istropolise a mne na komplet odebalo deko. Doteraz si vlastne kľudne sem tam pustím zo pár pesničiek stadiel. Tam, kde Jiží Korn umiera, pesnička sa volá, že Smrt. Smrt. Oh, nekratší meno, podstatné. No hej. Oh. A pritom klamstvo, lebo je kratšie nejaké, nie? Je kratšie meno, podstatné. Najkratšie je... Vos. Alebo rusínsky bík je bk. No. To si predstav, že by tam išiel Korn, on tam je tak zomiera, on tam je tak dramaty. Smrt. Nejkratší meno, podstatné. A vzadu koko. Ne, vos. Čo ty budú ličiť ty? A okolo prejde Hulka s Bielou, že to sa nám to dojebalo. To sa hovorilo, že najkratšie slovenské slovo je zahoracké I. Ale to není pravda. Najkratšie je rusnácké mi. To je M. M? Hej, lebo oni majú to zamlčané Y, čiže nepovedia mi, oni povedia tak tvrdo M. Alebo podľa mňa také. Čiže to je rusnácka banka? Bank? To je actually my bank? Naša banka. Fuck you! To ja som nevedel, že to je americko-rusinská corporation. My bank, ale bank. Okay. A môj účet sa volá Krim. Ja akože našťastie som odišiel zo Sberbank predtým, ako chceli. No a potom už iba dokončím jednu vetu a už sa to so mnou ťahalo a už som bol jak chobotnica, už aj s folkloristami, s hentymi a už teraz už čokoľvek, už som aj choreografoval šaty kvetinové. Čo si choreografoval? Prehliadku. Že jak bol jeden navrhár, že funkčné šaty, ktoré sa vedeli napríklad, že rozkvitne jak margaretka. Aha, také jak v Hunger Games, hej, že keď zahorela celá, keď sa zatočila. Tak, ale my sme mali menší rozpočet, tak iba otvor, lebo keby zahorela, tak zhorí aj modelka. Ale páči sa mi, že navrhár nechcel navrhnúť nefunkčné šaty. Je to veľmi dobré. A jak si to choreografoval? Jak sa choreografujú šaty? To je vlastne bola technická režia, že ja som musel vymysleť, že jak napríklad sa tam nalepia alebo našijú nejaké očka kovové a bude to spojené nejakým silonom a tá modelka jednou rukou vo vnútri to nejak elegantne ako keby otvorí, ale zase nechceme vidieť, že jej ostane šnúrka v ruke. No, ako takú, vlastne takú mikromágiu choreografuješ vlastne. Takže také srandy, ale už robil som veľmi bizárne veci. A ty si choreografoval moje predstavenie, pamätáš si? Ktoré? Na VŠMU si nám pomáhal... Babko, s Naďou? Hoci čo robila režisérka Naďa Uherová, tak si nám prišiel robiť pohybovú spoluprácu na úplne všetko. Tak hej, www, zmeň sa na písací stroj. Áno. To bolo fajné. Mloky sme robili. Mloky si nám pomáhal. Tam sme mloky od čapka. Boli sme oblečení v obrovských nafukovacích mločích kostýmoch. A v tom si sa musel hýbať a také veci. Sranda to bolo. Super. A tá Nadia vlastne robí aj teraz pred ňou maky. Áno. Šikovník to. Pozdravujeme ťa, Rybka. Aj. Naďom, jo. Ty si spomínal, že si robil aj nejakú takú tú brutálne na nejakú firemku, lebo to sú vždycky najabstraktnejšie veci, keď nerobíš divadle. No to je bizar. A to mám pocit, metalu. To bol core alebo hardcore. Neviem, či viete, čo ten žáner core-ový je vlastne niečo medzi presne zvracaním, dead metalom a... No proste... A prišlo zadanie, že ja to kľudne smelo aj poviem, kto to bol. Povedz celé, porozprávaj. Firma Wertheim sa volá. A oni vyrábajú trezory, že vraj aj nové pre európske banky. Takže európsky významná firma, ale majiteľ je spevák v takejto kapele. Oh, okay. A on to vlastne vždy poníma, ten ich výročný event, asi ako pomstu klientom svojim. A on si vymyslel, že dostal som MP3 z agentúry 7-minútovú s takýmto... Takže 20 sekúnd stačilo, nemuseli ste sa... Ale že na túto hudbu spracovať pohybovo tému, ktorá strašne zaujala pána riaditeľa, a to konkrétne v stredoveký príbeh, kde farár
znásilňoval malé dievčatko, ktoré vlastne potom to nejak psychicky nezvládalo, utieklo o tri dediny ďalej do kláštora. On cez nejaké svoje konexie si ju aj tam našiel, aj tam ju chodil navštevovať. Ona potom išla za matkou predstavenou, bol taký pseudo, ako keby nejaký súd cirkevný, kde ale bolo tvrdenie proti tvrdeniu a vlastne bez rozsudku, iba ich vlastne vyhnali obidvoch. No a potom vyššou mocou jeho, neviem, prešiel nejaký voz a ona nakoniec to aj psychicky rozchodila, mala aj muža, žen, toto deti, vnúčata a tak ďalej. Happy ending. A túto tému do tejto hudby ako otváranie eventu. Klientského. Yeah. Takže... Vidíš, my sa trápime, Kubo, keď nám nevíde stand-up na firemke. No, ja som jediný... Ej, kože sa zfele. Evidentne má kurva zmysel pre humor. A lebo to som... si uvedomil celú tú situáciu, že okej, okay, ja môžem robiť zle takto a ešte pridať a pridať, pridať. A on si to aj sám, ten celý bonus, to si už dobre prorocky predznačil. On je vlastne, má špecifický humor, on si to celé moderuje aj sám. Ten polodedek a pred týmto vystúpením nejak privítal všetkých hostí, povedal asi tri vtipy typu, že idú dve mníšky a jedna povie nasaďte si sedadla toto a následne ide toto dramatické pohybové peklo. Takže ja som povedal, že zoberiem si to jak taký challenge, vypýtal som si asi dvojnásobok oproti tomu, čo zvyknem. Nehambím sa za to, lebo to bola akože sakra, len som mu povedal, že nech nečaká, že bude to veľmi tak akože obrazne, metaforicky, cez iba nejak symbolicky, že nebude tam nikto nakladať žiadne dievčatko na výsku. Mm. Tak, ale nakoniec akože aj on bol šťastný, spokojný a ako dobre to dopadlo, happy ending, aj event mal happy ending. Aj tleskali? Museli. Ja si na to nepamätám. Mám pocit, že tento zážitok som vytiesnil z pamäte. Taký ten pomalý. Nie taký ten jeden rozpačitý, alebo, lebo musím rýchlo povedať, aj pre ten istý, pre tú istú firmu sme mali niečo, že písmena s takými držiakmi s nápisom Wertheim, vlastne nejaká, tiež to bola špekulácia umelecká a záver bolo, že v UVčkách že sa vytvorí akože živý nápis. Tie písmenka nám došli v ten deň a mal som tam niektorých neúplne chapavých tanečníkov, ktorí vlastne nepozerali na to, že čo mám, oni sa držali nejakého priestoru a vlastne grandiózny záver vlastne bolo a bolo tam niečo jak a tam bola tá, presne tá reakcia také, že ticho, žiaden potlesk, to bolo v bývalom divadle Vest, jak sa to teraz, neviem, Babylon. A vlastne len od prvého stola do absolútneho ticha, kde aj muchu by si počul, bolo také, že A nič, tak my sme vlastne rýchlo preč, že teda nebudeme čakať asi na potlesk. A trištvrtina z nás vlastne netušila, čo sa deje, lebo nikto vlastne netušil poriadne, že prečo. To sme napísali. A to sme to trošku premenovali, no ale už je to za náma. Alebo ako hovoria, že peniaze sa, Pajta hovorí, peniaze sa minú, ale hanba ostáva. Tak... krásne eventové aj divadelné porekadlo. No dobré, ale poďme do nejakej serióznej roboty tvojej radšej. Ja som, čo som videl? Sirana som videl asi jediné od teba také, že... Posledne. Mačky si nevidel? Mačky som nevidel. A mačky som si šiel pozrieť, to ešte hrávate. Už nehrajú, je to, ale je to ako, že jak sa hovorí, že nedernieruje sa, ale že niekedy sa že zamrazí a kľudne... Že keďže celkom bolo tak ako úspešné predstavenie, tak majú takú ambíciu, že napríklad do 4 roky to zase s prachovkou oprášiť. Zase ale ja som, čo som videl plagáty, tak to sa dosť podobá na akože kostýmovo vytvárne na tú broadwayskú vec. Tak, taká bola snaha, že trošku, lebo u nás bolo, ja som už bol paradoxne, tiež moja hlavná robota bola choreografovať muzikály, ale už mi bolo s prepačením skoro navracanie z toho, lebo taký trend v Československu bol takých tých, a nie muzikálov, ale bo pre mňa bol muzikál, že je to kvalitná činohra, ale sa tam aj spieva. No. Aj hýbe. Taký napríklad Rent je akože ukážka brutálne perfektného, že ty vlastne si ani nevšimneš, že oni spievajú, lebo tá situácia je činoherne tak dobre urobená, že to není takéto, ale presne potom s Michalom Davidom a ešte s našim nemenovaným
jedným tvorcom vlastne prišli také tie hit muzikály, kde vlastne aj sa robí scenár napríklad na pesničky od nejakej skupiny a proste potom tým pádom je to taký nejaký, neviem to ani nazvať, také, že proste je tam patosu, klišé na kila, že proste spevák niečo spieva v buďaku. A keby to aspoň bol nejaký hit, tak si povieš, dobre, mám... Rímuje sa tá kapela s Ellen? Shit, počkaj. A to sa teraz robí zase niečo, nie? Že im ten 8 smetadel im nestačil, tak teraz sa zase robí niečo. No nie, už majú posledný 8 a 9 smetadel. A nie, posledný. Ja som aj účinkoval v tom 8, ja som to mal ako také spevácku hodinu som si to dal. A ten ešte mám pocit na obranu, musím, ale ja, to je len môj osobný názor, čiže nejdem to podkopať po zem, lebo sú ľudia, čo na to sa im to páči, chodia na to, ale ja teda som sa asi znáročnil postupom času, no a mne sa to páči tak, že a potom paradoxne už som vlastne z tých muzikálov celkom upustil a strašne veľa mám takých, že činoherných spoluprác pre, ako pohybových spoluprác pre činohru, čo ja to volám, že veľa sa narobíš, aby nič nebolo vidno po tebe, lebo to naozaj, či robím s Čičvákom, Martinom, tak to niekedy sú to len také halucinácie, že ty ako divák prídeš, že čo tam ten Cmorej robil, ale oni sa zvedia, že také tuningy detailové, niekedy to je vlastne fakt, že sa veľa narobíš a pritom musíš byť spokojný, že není tvoju robotu vidno, ale ako prispel si k celku. Tak, nejako. No hej, ale akože však takto je, na divadelnom predstavení pracuje strašne veľa ľudí a oveľa viacej ľudí, ako diváci vidia a pokiaľ pracujú tí ľudia dobre, tak v podstate není veľmi tú prácu vidno. Ty vidíš, ako ten herec úžasne niečo zahral, ale actually nevidíš tých štyroch ľudí, ktorí mu k tomu radili a pomáhali a toto. Alebo aj či to niekto dobre atmosféry nasvietil, ja ho ozvučili, aký tam má nábytek okolo seba, či mu pomáha v tom výkone a tak ďalej, no. No to je presne to, o čom sme sa rozprávali, že to je tá robota, ktorú ľudia nevidia a momentálne títo ľudia nemajú z čoho žiť, pretože ich není bežne vidno. Hej. Všetci vidia Kramara a hercov na plese v opere, ale to, že nemá z čoho momentálne žiť zvukár, osvetľovač. No presne, aj tie nariadenia prvé, prepáč, boli také, že to si ti bolo jasné, že asi ani v naši mocní, že netušia, keď dajú nariadenie 50 ľudí so stafom, tak vlastne stredné a väčšie divadlá musia ešte zo pár technikov poslať domov pri počte 0 divákov. Lebo oni si asi fakt myslia, že 6 herci hrajú, tak oni vlastne prídu do zatvoreného divadla, 6 herci, jeden asi má za sebou aj svetelný pult, druhý zvukársky, ďalší asi stíha aj chystať rekvizity, aj ich naličiť všetkých ostatných. Tak to není na javisku šepka. No, presne. To je ten bruchomluvec, ktorý aj hrá, aj cez zuby hovorí ostatným. Hey, dojde, že hrajú babi, hrajú v Domďakáva, hrá Morenu, alebo takto. Babi, ok, je korona, čiže Dominika, keď nehráš, tak češeš Veroniku. Veronika začal čiťa Dominika češe, tak vyberáš Aničke garderobu, prosím tak. Má 7 prevlekov, dobre? V prvej polke 7. Oho, živ. Dobre. Hej, ako keby, presne, ako keby ani tí najvyššie miesta nevedeli, koľko ľudí im pracuje v celom jednom odvetví. Mne to príde úplne jebnuté, ako keby, že povie, že Volkswagen nemôže vyrábať, ale vieš, OK, ale za linke tam robí toľko, manažerov majú toľko, toto a toľko. Ale tu, actually, ešte aj politik povie, že však, ale akože herci nemajú dosť našetrené a ty si, že wow, nie sú herci... Tí štyria v inkognite, tí kokot. Čau, Šoko, ľúbim ťa, ale bro. Vieš, čo myslím? Akože je kultúra, sú všetci okolo. Presne ako si hovoril, v SNDčku, keď chceš niečo hrať, tak to je 30 ľudí minimum, aby tá budova bola vysvietená od... Akože to je absolútny nonsens. A len sa to tak povie, že však ale herci majú naše trenáne. Však oni sú bohatí, oni majú toto. Sa v tej smotánke pretrčajú. Vrchné percento možno. Aj, a potom až 99% ľudí, ktorí si doma platia hypotéky na byt v Karlovke. Ešte by som aj upravil, nie je horné percento, horné promile. Tak. Okay. Jej, no. Umelci. To je veľmi veľké. Všetko retajú na promile. Teba to ako chytilo ako choreografa? Ty máš nejaké angažma stále? Nemám. Ja som totálny freelancer, ale hovorím, že chvála Bohu, tak sa mi za posledné roky vyprofiloval, že už ako väčšinou robotu mám v Čechách.
A oni síce aj pri horších číslach, ja som mal teraz 3. októbra, som mal premiéru jedno predstavenie, na ktorom som robil, a oni napriek tým šialeným číslam tam asi majú aj pričetnejších v niečom, no v niečom určite sú na tom rovnako, aj horšie, ale v tom napríklad sú, že oni naozaj, tí ľudia sa neboja chodiť do divadla vôbec, proste majú tam tisíce denne a proste na premiéry bolo normálne 700 ľudí v rúškach, pekne sedelo, čapkalo. Testovaný si? Nie. Čo to? Testovaný. Ja už asi 3-krát som bol. No, ne. Okay. Som negatívny. A sme späť. Mám trošku, ako necítim úplne, jak to chutí a ani jak to tu bude. Teplo je to trošku. Hey, akože to, že necítiš, že to tu vonia, je actually výhoda. Treba povedať. Videl som tu nejaké ponožky zavesené na DX Racer, len hovorím. Ale Franky tvrdí, že sú čisté, že si ich chcel vymeniť. Ale to znamená, že má nevymenené ponožky. Ako, že, kto z nás nepovedal manželke túto vetu? Že ponožky, prečo sú ponožky v strede obývačky? Ja si ich obúvam, mám ich pripravené na cestu ku chodbe. Jo. Určite si sú špinavé. Hej, oni sú tak, oni už sa nedajú vyprať. To je už takéto zašlené. Ale ja ich ľúbim. Sú to moje obľúbené. Neviem prečo. A ináč, máte to aj vy? Máš to aj ty, že nechávaš veci tam, kde si ich vyzlečeš? Ja som absolútny, ja práve, že neznášam napríklad, že v kuchyni, že jedno zrnko rastce mňa vie iritovať na tej pracovnej doske, ale mi všetko, na, cez čo sa dá, ja to, asi to aj z môjho pôvodu, ja robím za 5 sekúnd, viem ukázať urobiť z upratanej izby šiator. Cirkusanský, že všetko je obvešané vecami. Ja nemám doma stoličku, na ktorej nie je trička. Tak, ale to sú, mám pocit, že to máme ako normálne evolučne a neviem, jak sebe, že ty, není to ešte špinavé, prečo by som to mal dať do prania, nie je to čisté, aby som to mal mať poskladané skriny, je to medzifáza, že mal som to hodinu, to znamená ešte minimálne deň a pol, aj keď na kúsky to znesie ten odev. A možno je to aj tak, že si značkuješ, vieš, že chodíš jak mačka, moje. A keď niekto ide na tú stoličku, tak musí byť, že shit, to niekto bol predo mnou, to je tvoje tričko. Že? V tom prípade okrem slobodných žien všetky ostatné ženy nič nevlastnia. Tak je to. Že možno by som sa naučil lepšie si označovať územie drámy. My to privítame. No nie, ale si predstav, že ty, keď ráno by som sa zobudil a na každom jednom z tých mojich triček by boli prehodené staré gaťky, tak by som, tu si zmenila dynamika tohto priestoru. Neviem sa dostať ku svojmu oblečeniu zrazu. Neviem sa najesť, neviem. Si som stacked in the middle of obývačka. A predstav si, akurát si vyberáš tanier, dávaš si rozček a prejde okolo žena a hodí ti tam ponožku moje. Ak ja sa idem najesť vonku, robia v Karaličkovi ranejky. A pritom vonku už je sušiak s ďalším pradlom. Zase nič. Ale to pradlo je vypraté. Oho. To si ešte môžeš označkovať, vieš. To je ešte neutrálne pradlo. Si môžeš pokojne obliecť na minútu. No je. Čiže robíš v Čechách. No, ale to som chcel, že počas prvej, jak všetci sme nerobili, že vôbec nič. Ale tam možno bola výhoda tým, že máme záhradu. Tak sme mali úplne totálne low-costový život, krásny, že my sme raz išli do Lidla na nákup za 25 eur, z čoho bolo, v trišote nákupy boli špekačky a neviem čo. Kvások. A my sme tam vlastne si tam robíš, pidlíkáš, obkopkávaš, opečieš si niečo na grille, na ohni. Ja som tankoval za 3 mesiace raz vlastne, som zistil, do Kia baru mojho. No, takže sme vlastne nezarábali, ale ani v princípe nemíňali. A potom akože dobre, v máji, aj v lete som už mal, som začal niekde nejaké, aj v Čechách, aj tu niečo už naskúšavať. A vlastne stále som v procese, že veľa skúšam, ale nezarábam. A čo skúšaš teraz? Však povedz, že no na však, čo sa možno raz môžeme tešiť. Jeden taký, čo bude mať tento náš mega debut, v podstate nielen môj kolektívny, ale na takú tému Malého princa na motívy robíme v podstate také sofistikované pohybové divadlo, ale aj činoherný zástoj, živá kapela pečlená. Božia. Takže no, toto sme mali mať premiéru už v máji, odložené v oktobri, zase odložené, tak budeme dúfať, že sa to uvoľní, že aspoň do konca roka stihneme.
No ale robím aj v Trnave s Jánom Lutránom, takú sa to volá Nový tvár, že dokudráma o takej futbalovej udalosti, kde je dosť sporné, že v nejakom roku, keď hrali oni v finále, neviem s kým, a tam presne bol aj nejaký funkcionár z Košíc, tam išiel po strane čiare s kufrikom, taká, majú ťažké srdce na to. Tak tam sa halúzime teraz na takú akože futbalová divadelná hra. Tak, ale tak to v Trnave, tam idete trošku po divákovi, akože tam by sa to mohlo páčiť, takáto vec. Taký, no, určite, trošku určite. Ste všedajné kurvy, tak bych to řekl. A nie, pretože oni to vyšlo na podnet ich vlastne, že oni to ako keby furt majú, no nejaký ten, čo to písal, vlastne teraz ma zabijú, nepamätám si skoro žiadne meno z tých tvorcov, čo reálne chodili po tých hráčov, po divákov. Mm-hmm, že normálne, že to je ešte akože trnavskí fanúšikovia a futbalová komunita, to je jedna obrovská nezacelená jazva doteraz. Billy Andele. Billy Andele. No. Trnava do toho, Billy Andele. No a ešte v Radošínskem najmnem divadle som tiež začal vlastne robiť, sa to bude volať Človek strom. Parádna taká celkom taká eko veselosť. A Štepkovina? Akože Štepkovina majster napísal. Tak vlastne asi nepíše nikto iný pre nich. Bol som už, ja som už s nimi robil Štefánika, vlastne Ondro Spišák, šikovník to teatro, Tatro. Tak vlastne tým, že to asi bude dosť pohybovo náročnejšie, tak si ma zase prizvali, aby som urobil aj z Uja Štepku strom. Jeden veľký dup. Včera bola naša úžasná pani prezidentka Zuzana Čaputová V Radošinskom najednom divadle. A ja som tam nebyl. Nebol si Zuzu pozrieť. Ale sľúbila, že príde na premiéru, tak tam sa hádam spotykáme. Ja, dobre, dobre. Ja som bol ináč aj na Siranovi, som bol náhodou, lebo Ondro Kapralik to svietil. A on mal nejaké listky. Tak písal do skupiny, že kto má čas. Ja som bol do okolnosti jediný, kto mal čas ten večer. Tak som si bol pozrieť Sirana. To bol Sirano z Bežraku, Sirano z Predmestia. To bol akože remake tej Vargo Hamelovej verzie. Ten bol dobrý. Veľmi dobrý. Ten bol len, bolo to ako, že už v podstate je to trošku ako keby retro ten scénar, že tam sa museli robiť také dosť zásadné úpravy, lebo už teraz, keď niekto ti preberie frajerku, tak nejdeš sa s ním byť na konečnej električky. Ja neviem, ja mám pocit, že teraz už to tak až tak nefunguje. Sa to nerobieva. Že práve v 90. rokoch, ja som ešte zažil aj také, že dvaja sa vyzvali na ferovku, ale každý jeden z nich mal taký ten ako keby istinu. Jak, že s kým biješ partiu, hej? Backup, no bo presne ja som sa takto tiež byl, že vezmi si svojho. Každý si donesol sekundanta. Sekundant, presne. No, my sme boli práve, že dokonca to bolo s Rómom, čiže ich bolo, neviem, to bolo fakt, ak ste videli film Nahota na prodej, taký dávny to Vaculík Lukáš, to je fakt, že taká tá téma skinheadí, Rómovia, ako super. A to bolo fakt také, že nás bolo 7, ich bolo 7 a tí dvaja začali proste tam pobehovať, ale tým, že vlastne neboli trénovaní a to fakt zistíš, že takéto poskakovania pri boxe za minútu si mŕtvý. Hej, vlastne. Kým neskáčeš na švihadle hodinu denne si... Presne, si takže vejti. Oni sa tam iba tak presne také ťuky a teraz sa stalo, že oni jak na wrestlingu, tí naši veselí spoluobčania, ako keby ten odišiel a prišiel druhý. Čerstvý. A ten začerstva začal toto. Tak ten, čo bol ako keby my, čo sme mu robili, istinu, tak on vlastne sa rozbehol niekde pomedzi bytovky, ale oni vlastne mali to už ako keby adrenalín, agresivita, testosterón bol, tak oni sa do takej rojnice sa rozvrstvili a vlastne išli. A už také si videl, že také domácky vyrobené nunčaky, palice, boxery. Že ty vogo. Tiež chodili na kung fu, chlapci. No, čo je vás učil ten ryžový? Takže... Ešte máme rovnakého sensia, nebijeme sa, nemôžeme. No ale to na Margo Kobra toho... Kobra Kai! Počkaj, musím ťa opraviť tento, ako keby... Ježab! A takto je to trošku... s nunčakom. Ale boli tam aj tipné momenty, že fakt, že jeden chcel zautočiť a ten nunčaky sa mu vlastne v rozmachu sa mu rozleteli. A také, to boli veselosti. No, ale to akože teraz myslíš, kebyže niekto tebe prebere frajerku, tak ty nemáš normálne zo zákona právo ho vyzvať na súboj? Máš, ale ja mám pocit, že teraz taký... Už sa to nerobí. Že tí mladí, že nečestne. Ja mám pocit, že už teraz, jak aj podľa filmov, čo niekedy oni odzrkadľujú... Aj sneaky? No tak, ja mám skôr, že ja by som... On, Gabko by mal krivdu so mnou, tak napríklad zistí si, že ja chodím do školy alebo do roboty a ja budem vychádzať pokojne a zrazu on, alebo ani nie on, ale nejakých zamaskovaných
troch tam pošle, tí ma dosekajú na, na šalát. A... Takže elegancie. Ja mám... Áno, taká tá noblesa, komédie, plášťa, meča, tam chýba nie, to, nie, to, nie, to španielské. Nie, takéto mušketiersko, takéto na, naozaj. Hej, no, mne osobne sa páči vyzvať na súboj toho človeka. A normálne tak... Najlepšie nech sa tá žena pozera, že kto súbojí. Ona potom aj tak si nevybere nikoho z tých dvoch, lebo kokoti sa bijú na ulici. Ale, ale... Nám ostane naša rytierská vec. A tak normálne odschulovo, že facku rukavicou. No a tam môže začať. Už v rukavici na konci môžeš mať olovka na ryby. A kýmu. Bro, zás akože... Vlastne vyprime hroby na húda. Alebo, alebo pripínačky. Ešte lepšie. Tamto, vlastne príbehu to bolo presne, že ten šerif ho chcel vyzvať na súboj, tak si dal tú rukavičku, dal mu facku a Robin, že príjmam a zobral tú rukavicu zbrnenia, to železné jebol mu nazad. Fú, ale akože actually naplniť do normálnu rukavicu a na konci dať olovka rybárske a tým, že keď to niekomu s tým strašne pleskneš, tak vlastne mu ostane vypálená tá rukavica. Čiže to vyzerá, že mu niekto strašne dal čapáka, že bude mať týždeň modriny proste. No. Tak. Môže byť. Ja som osobne za rytierske súboje. Stále kľudne na konečnej 39-ny, tam pre Dalibabom. Na konečnej 5-ky, ak si dobre pamätám, je pesnička zo Širána. Takže bolo to buď vrači, alebo, alebo opačná strana niečo. No nie, Karlovka, nie? Karlovka, či, hej, hej, chodí 5-ka. Neviem, čo je lepšie. Kde je viacej prírody, kde sa dá na strom vyliesť. A čo, no. Toto ste museli upravovať, lebo už... Nie, toto sa práve, že nedalo, lebo to bol vlastne princíp aj pesničky, textu, všetkého. Takže len bol s tým taký, no že bolo tam veľa takých, čo už teraz vôbec nefungujú, že bolo to presne, že v 90. rokoch sme niečo robili a teraz už sa to vôbec nerobí a bol to tam v scenári, tak to museli škrtnúť, keby systém bolo, že poďme si zahrať C-čka na, no, na jamky. No to akurát som myslel, že spíra C-čka a všetci, že čo do píče. To je C-čka. To je ako E-čko, ale nie, menej to píše, alebo čože to zbiera. Na čo to zbiera? A na čo to zbiera? Však to zožera chota. Celú zorku zbieram C-čka, nudím se, bo to nežeru, zbieram. Alebo do indexu. Ja Ačko nechcem, ja zase nechcem vybifľovať Cčko. Ja takto niečo. Som nepočul, že multivitamín je len predražená pičovina, ale zbíra Cčka. No tak. Tak. Tomáš Pomaranč. Však, nie tak. A toho Malého princa kde robíš? To máme z DPOH, lebo to je ako super široký, hlboký prostor. Takže toto bol najvhodnejšie, aj sme sa s nimi dohodli o spolupráci, tak tamto... Akože tamto dokonca nám aj dali, čo je pre prežitie diela vlastne fatálne, že taký máme nie úplne, ale že dúfajme, že sa im to na také prehrávke bude páčiť a že nás zoberú aj pod svoje krídla, že to tam budeme... Ako no, v repertoári? Tak. Krásne. A to je vlastne sen, lebo všetci, čo trošku vedia, robia také samizdaty, vedia, že vyprodukovať premiéru je jedna časť námahy, ale dvakrát toľko je udržať to predstavenie na živu. Na živu. Mm-hmm. A ty si ho robil, jak ty si pýtal grant, alebo... Dostal som z FPU, ale samozrejme som to, lebo tam vlastne ja, čo fungujem na, zo dňa na deň, aj tvorivo, aj organizačne, že pre mňa najlepšia inšpirácia je deadline, že do 5 minút to treba vymyslieť, tak vlastne mozog sa naštartuje a ty vlastne rok dopredu musíš ako keby to predstavenie už vidieť hotové, jak bude vyzerať, čo tým chcem povedať, kto bude čo hrať, jak bude oblečený a hlavne to najhoršie, koľko to bude stáť. No. To je dopredu mať vyúčtovanie inscenácie, ktorá ťa prekvapí. Proste ako vedie dopredu, koľko tebe stať prerábka bytu. No a to, mm-hmm, a to presne aj hociaký scenograf ti povie, že čo aj má totálnu šajnu o všetko, koľko stojí práca, tak však to vidíme, že to sa predražuje, mení sa to od okolností. Takže ja som výrazne podcenil náklad. Vlastne taká naša, máme taký kúsok planety, čo som odhadoval, že na okolo 3000 eur stál to 6300 eur. Ale hovorím, že budem to mať potom na záhrade, ako keby kus mesiaca mi trčal zo zeme a dokonca to funguje jak točňa, dokonca je to podsvietené, také žilky sú tam, má to aj otvory na sopky, odkiaľ sa nám šikovník jeden, Luboš, nám vymyslel, že dymostroj na baterky malý.
Dymostroj je. Nemusí byť, byť štekrý, no to je vždy najväčší prúser, že nikdy nemáš dostatočne dlhú šnúru od dymostroje. Toto, a hlavne keď sa to točí, tak by sme potrebovali taký 500-metrový kábel a potom, a potom inscenačne musíš rozmýšľať, že jak sa to bude očrobovávať dokonca. My môžeme točiť dva razy doľava teraz, lebo... Teraz mám to tak vyratané. Ty choreografie, no a potom prejdeš okolo, hej, a ak budeš mať repliku, tak len to... A že prečo? Však si vymyslí motiváciu, hej, tam tak. Líšku vyháňaš, no, však trošku jedaj poprdený. Potom, keď budeme žurovať, keď to skončí o nejaké roky na zahrade, tak budeme mať sofistikovanú rekvitu žurovaciu. Čiže teraz potrebuješ nové... To bereme na orgie. Potrebuješ nový grant od FPU na 6000, aby si to mohol kúpiť od divadla na svoju záhradu. Tak, ale nie, tak to mám ja vo vlastníctve, ale teda som taký, to kľudne poviem, okolo štvorky som z rodinného rozpočtu nášho dávam do toho, ale tak som si teda povedal, že hádam sa živím inde a že do toho môžem si do takého vlastného sna investovať, ale ak by mal niekto záujem, potom na konci relácie bude bežať taký IBAN. Zo srandy tam dáme IBAN fondu na podporu umenia. A nech je jemné kvôli tomu, že prvýkrát život im prídu peniaze. Zďuro nám niekto poslal. Budú mať radosť. Ako zle na tom kultúre, keď niekto nám pošle. Počo, začneme to rozdávať, toto není dobre. Ale to by bolo jaké pekné, keby to tá ministerka otočila naopak, že kultúra je také piči, no pošlite nám, umelci, pošlite 5 eur, musíme sa pozbierať. Spoločný príspevok, ja nemám na nové seno, do čižem. Čo, my sme aj rozmýšľali taký ten plán, ale že... Že keď nás fakt aj, ak nás posielajú všetci a možno pre polku republiky sme fakt zbytoční cirkusanti kolotočársky. Jednoznačne. Takže že hovorím, že nech nám vyhradia nejaké pekné miesto, napríklad niekde v Zamagurie, Vyhorlat. Tam my sa umiestníme, dáme si tam pódia, budeme tam mať divadla a my, naša 220 tisícová komunita tam bude, dostaneme jeden balík peňazí a kľudne z láskou si budeme robiť produkcie pre seba a budeš mať aj vďačných divákov budeš mať. Áno, áno. A že vlastne ten balík len bude sa točiť tie peniaze. Vždy, ak chodíš, tak vždy to vstupné bude vlastne putovať z jednej akcie na druhé. To je super. Tak niečo také, takáto. V podstate ani netreba peniažky, dajte nám len žetóniky a potom, keď to skončí, tak my si ich vymeníme za peniaze. Tak. A možno ideálne by to bolo aj niekde mimo, napríklad taký Kosamuj by nebol vôbec. Bol si na Kosamuj? Nie, ja som bol vo Vietname, ale že niečo podobné je to krajinovo. Koh Samui je úžasný ostrov. Ježiš, ja to tak ľúbim. Koh Samui sa mi navždy vril do pamäte. Že akože do tepla by sme nemuseli šapito na zimu dávať dole. Ušetríš. No? Ušetríš na vykurovaný. Všetko open air máš vlastne. A plus akože v tom Thajsku ľudia nosia rúška lepšie jak tu. Tam ľudia nosia rúška. Tam ľudia nosili rúška predtým, než to bolo treba. Čiže tam by som sa aj cítil možno bezpečnejšie ako tu, keď v Lidli ti teda nachriachli na rožky. Len či tam majú rožky? Nemajú. No vidíš, tak... Nemajú. Ježiš. V Thajsku kúpiš ten sendvičový chleba a nekúpiš sír. Oni nemajú sír. Už som to hovoril miliónkrát, ale Thajsko nemá sír. Sír vôbec nie. Nemajú sír. Kúpiš iba ten sendvičový americký v tých celofánikoch, ale to je the closest you can get. Ak chceš naozaj sír, tak musíš ísť do indickej reštiky si dať panír. Ale, urobia, ale akože vypražaný sír, dovi. Že ani nekúpiš veci na vypražaný sír. Neurobiš si to ani. No nám sa podarilo na Malorke, no me doviesť lietadlom brinzu a urobiť pre Španielov brinzové halušky čerstvé. Prečo si robil na Malorke brinzové halušky? Išiel som tam na dovolenku s niekdajšou priateľkou a vlastne po troch dňoch bolo na diskoteke, že neviem, že high red niečo a vlastne ja to bol môj najlepší job, že vlastne behom medzi 11. večer a 3. si mal akože lákať ľudí do klubu a to bol najväčší a najlepší klub v tom meste, čiže tam tí všetci ľudia smerovali, čiže ja som bol platený od ľudí, čiže moja v podstate špekulantská úloha bola pripojiť sa do rozhovoru k ľuďom, ktorí tam smerujú, aby... To na bráne videli, že si ich to niesol ty, hej? Aby som bol s nimi v takom ako dialogu a som ich ako keby tam uvítal a presne ten ich porátal. No a to bolo akože cca 50-70 eur ako keby za noc, len my sme mali aj lacné ubytko. Tým pádom, že my sme mali, to boli tam asi 6-7 barov, my sme mali zadarmo drinky. Čiže my hneď za týždeň sme sa skamarátili s celým tým mestom, aj s čašníkmi, aj iných reštaurácií. Čiže ja som pozýval všetkých ľudí na drinky zdarma a ja cez deň vlastne mi nebolo
dopriatej zaplatiť za nič, lebo som prišiel, ej, olala, čo, čo, jasné, nejaké tapas a že čo si, že aké peniaze, keď večer mi kúpiš dvakrát Cuba Libre a sme si kvitli, že to bolo vlastne, ja som peniaze skoro nepotreboval a nevidel, tak sme tam vlastne z týždňovej dovolenky, bolo 2,5 mesiaca, party. No a potom všetci dostali zápchu a potrebovali sa vysrať, tak si spravil brinzové halušky? No, lebo jeden tam išiel na výlet, tak mi, že zober, zober mrazenú brinzu, že to sa práve nerozmrazí za ten 2,5 hodinový let, či aký. Tak sme mu robili, a robili sme aj s jednou Maďarkou, sme robili aj guláš partio. To som ty bol tiež som videl, jak sa v Maďarsku robí guláš. Ty sa tam naučil tie drinky, nie? To bolo v Barcelone, to bolo to pri bolo v Barcelone, dobre, prečo. No, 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 tam všetky som zúročil, to bolo vlastne v jednom bare som dostal doktorát z podivných nápojov. Povedz, hovor. To bolo vlastne však Gabko, som ich predvázal. Áno, áno, pozrite to... si Svetkov Liehovových, máme s Lackom no. Sériu asi 5 alebo 6 drinkov, kde nás no, lebo to, vlastne systém bol, že ideš vlastne, to bol môj narodeninový deň, boli sme traja kamoši, sme cestovali, to už asi môžem povedať, na falošný Interrail. Na čo? Neviem, aké je premlčacia doba na falošné listky na vlak. Falošný Interrail. Keď si chcel ušetriť... To je niečo ako telefónna karta nekonečná? No? Hej, keď si chcel kedysi ušetriť a chcel si cestovať po Európe, tak bola stránka, kde si si kúpil falošný listok za dosť polovičnú cenu, alebo tak, bolo to akože... markantne lacnejšie a cestoval si Interrailom. Ale to sa oplatilo aj za plnú, lebo v tom čase to bolo nejakých 800 eur a to bol Interrail Global, že ti na všetky vlaky po celej Európe plus aj dokonca tam boli niektoré alpské zubačky, aj neviem čo a plus ešte aj Maroko celé. Á, jasné. A jedine si mal príplatky ICEC a lôžka, lehatka a takéto. No a to bolo akože božstvo, lebo my sme si plánovali tak cestu, že v noci pôjdeme do Palerma, takže vlastne si si posklapal sedačky, otvorili sme si tri vína a vlastne si sme nocovali často v tých oných vlakoch. No ale boli sme proste v Barcelone na nejaké 3 dni, sme sa tam zasekli a ja som na narodeniny, boli sme nejak nedobre polorozhadaní a že poďte aspoň na jeden no, pol veci vás pozvem a úplne, ja už som osedý bol trikrát v Barcelone, som ten bar nenašiel. Proste taký podnik, ktorý je taký slíž, jak domej vagón, ktorý má asi 20-metrový bar, všetko také kovové, jak na taký keltský štýl. Na tej stene vypísaných asi 200 koktejlov, proste jak systém, jak Mojito, Sex on the Beach, takže vlastne 90% netušíš, to podľa mňa aj vymyslených bolo. A dvaja polonajbaní čašníci proste. Veselí a tri oveľa horšie nasračky, nejaké irky, škotky, niečo také priznačné. A my sme tam prišli vlastne jak v nejakom filmu. Tri holky spité a zraja som traja. Jak spomenom zábere, jak ti vejú tie vlasy, vchádzam do toho baru. No a presne, a prvá otázka, že čo sme, kto sme, odkiaľ sme a že sme tu prvýkrát. Kokos, tak sme si a ešte tak, to cenovo. Boli tam drinky iba politrové a litrové. Že napríklad, a to bolo vtedy, to si sa bol nejaký 2005 rok, ale si predstav, že litrové mojito, litrovo mojito máš, to bolo nejakých 18 eur, a ten politrový bol nejakých 12, ale že litrovo mojito máš v podstate pol litra rumu. Čiže je to skoro aj to isté, keď v Tesku si kúpiš Havanu. Takže no. To cenovo boli dobre zase no, na Barcelona. A my okrem toho litrového vedra, čo sme každý dostal nejakého, tak začali sa oni pretekať, že z nejaké špeciály vlastne nám začali. No a to presne bolo od tých, že s ohňom proste. Potom jedna z takých najčarovnejších bolo, že citrón obrovitánsky a nastúkl tam tri fľaštičky 0,4 vodky, tri malé dierky na slamku, trošku tak, ako keby zmačkol, aby to pustilo. A vlastne preteky, že piješ tú vodku cez ten citrón, s citrónovou šťavou, ale ty netušíš, ktorú piješ, len sa určilo, akože, že ktorá. A najväčší bizár bol, vlastne už sme boli fakt dopity na hovna a mali tam taký, jak sklenenú takú dózu, kde bola tá, taká tá šumienka, čo... tým vlhkom praská. O, to ja milujem. Praskajúci prášok. To, čo si kedysi dal lízatko, dosačoč. No. To ináč, kebyže vieš zohnať, ja to chcem kúpiť kilo do kuchyne svojej. Ja som to zháňal. Mali to v Tigri minulý rok v takých sačkoch, ale mám pocit, že už to není ten, čo my poznáme z mladosti, že už tak nepraská. Že lebo je to, s tým... Keď je to narezané, jak koks. Pančujú to. Kypriaci prášok. Ale s tým, keď
doma urobíš koláč, že toto keď nasypeš na vrch na cheesecake, tak odjebeš hociakú house party. Lebo to je presne tá vec, ktorú keď donesieš medzi na my ročných, ako sme my, tak si to každý pamätá z detstva. Jasné. Vyhral si. Nikto nedonesie lepšiu vec na párovú party, pokiaľ ty donesieš vec s pukajúcim práškom. No a iba dokončím, že záver toho bolo, že ty už si bol fakt, už úplne tú realitu si mal už dosť zmenenú aj tak. A on každému nás dal nám nejaké šoty k tomu a každý si zobral ale za takúto hrst vlastne toho prášku. Ty si si to a on že this drink's called like Etna Vezu. Akože sopka. Ale mne to skôr pripadalo ako kalašníko, lebo ty si si to vlastne tú hrst si si nasypal do huby, zalial tým 0,4 šotom a inštrukcia bola zapchať si uši. To znamená, ty si nome teraz počul v sebe nome druhá svetová vojna na fronte a fakt ti, ako hovorí náš, ty aj pán farár, odjebalo nám dekal. No neradím vtedy mať nejakú dieru v zube. Tak. A už... Si predstav, že máš dieru v zube a sa ti tam dá to. Yes. Thank you very much, barman. No, I'm leaving. Že takzvaná palba blomb. No, vlastne teraz, keď máme blomby, je už bezpečné jesť tento prášok? Alebo mi to rozhádza všetky zuby na kašu? Jak máš kvalitného zubaže. A povedz aj prezervatív. My sme si tiež robili, ale tak, tento drink, keď si mi ukázal. A tento mi, to bol tiež super, že on to vlastne demonstroval na tých slečnách tam. Vlastne, ale musíš mať fakt, že najlepšia je tá nie komunistická, no taká tá stará ešte slámka, žiadna hipsterská, taká tá pasikavá s vrúbkovaným ohnutím. Tá je vlastne akože top, čo sa týka hrúbky materiálu. Ty si vlastne si zatavil koniec, aby to bolo nepriedušné. Okay. A potom prišiel najväčší know-how, že ako dlho a nahriať takú akože časť tej slámky a ako silno fúknuť a ty si normálne vyfúkol jak balón. Á, jasne. Proste tento. Hej. A potom už len Baileys alebo ideálne vajčný koniak, čo najviac pripomína ejakulát. Si si vlastne zobral a si to fúkol a to vyzerá ako jedna k jednej ako použitý prezervatív. Vizuál masaker a potom prišlo to, že vyzval slečnu, že nech sa s tým tak ako keby so špičkou jazyka nech sa s tým tak pohráva. A potom vlastne to je tak tenučký ten plast, že vlastne to len trochu tlaku vyvinieš a už vlastne to môžeš akože vtiahnuť. A on povedal, ale najväčší akože master dovednosť je to, keď už tu nejakú ženu prehovoríš teda na to v rámci party, že sa na to dá, tak také to, že ty musíš vymaknúť tú, ten moment, kedy ona to vlastne ako keby prehryzne a v tom momente tak trošku ako keby tak jemne trhnúť a to urobíš, ona nestihne to všetko vlastne vypiť, ale trošku to urobí taký ten. No, ale to iba poslám inštrukciu. Ja som vyslovene proti tomu, ženy. Nie, bože, ja len rozmýšľam, o čo všetko sme prišli koronavírusom. Všetko. Tento drink je doslova na ruky nemožné spraviť. Pre niekoho iného ako seba. To nemožné proste. My sme do toľko vecí sme prišli. No, takže toto bolo, a viem, že už veľakrát, už aj dokonca si to sami chlapi, aj normálne heterosexuálni, to vlastne vyslovene prosili, žiadali, jak súdružka učiteľka, aj ja si to chcem vykúšať. Ja myslím, že Gabko, aj ty si to vykúšal. Ale áno, vyskúšal som si, jasné, ty si nám ukazoval na leto. Musíš poznať zlo, aby si mohol proti nemu bojovať. Ale to je presne, že vždycky je to najväčší kunč to, že je koľko náhrať, koľko fúknuť, že ti sa ti podarí ten, toto, no. Ten čínsky, vieš, alebo nafúkneš ten černožský. Že pri výučbe si dosť neekologicky, lebo zlikviduješ 1000 slamiek, kým dostaneš ten grif. Jak ale to proste... čo neekologicky, príroda tie slamky ľúbi. Videl si tú korytnačku, jak sú narvala do noca? Ty si nedáš do nosa vec, ktorú nemáš rád. Akože... Predstav si, že tej korytačke to vytiahle. A ona, prvá myšlienka. Dík. Kde ja teraz zoženiem slámku ďalšie? Je to prvá slámka, čo som stretla za rok. Za druhé, s týmito kokotinami som si ju tam dala. Ja nemám prštiky. Vieš, koľko to trvalo? Dva delfíny mi pomáhali. A ty teraz dojdeš a... Thank you very much. A konečne som tú zaschnutú soľ na tom kameni si mohla a zrazu... With only flippers. Reklamu.
Čo reklamu musíme urobiť? Ideme robiť reklamu? No jasné, musíme dobre robiť reklamu. Keď si korytnačka a chceš veľkú radosť za 10, tak máš ideálny flipper, lebo... A pokiaľ nestretneš nejaké premotivované deti, tak máš aj slámku v nose už. A môžem jeden narkomanský vtip povedať? Povedz. Musíš, prosím ťa, musíš. To je, nemôžem menovať, ale že keď sa zobudíš po žúre a nemáš vo vrecku ani korunu, je to zle, ale nie je to až tak zle. Keď sa zobudíš po žúre úplne na šrot a nájdeš vo vrecku zrolovanú desiatku, to znamená, že niekomu ideš kilo. No, keď sme pri tom. Veľká radosť za 10. Malá radosť za 5. A neobmedzená za kilo. Nekonečná, nekonečná. Za kilo? Za 20. Za 20. No, uľaca za kilo. Uľaca za kilo. Fakt máš nekonečná radosť za 20 iba? Za 20. A čo to... Už nám povedali, čo to znamená? No... Môžeš ináč to jesť aj so šupkou. Je to síce zo seta ísť trochému, ale... Máš chceš, výborné figy. Ak chceš noci svietiť, tak... Nie, počuj, dve veľká radosť. Už nám povedali, že čo to je? Či ešte stále nevieme? No, nový operátor radosť sa volá. Máme urobiť hype na nového moderátora. Operátora. Ja mám ťažké ráno, deti, fakt. Výborné figy. Radosť, a počúvaj, lebo Mladko, ich menu vyzerá ako menu v bordeli, hej. Môžeš si u operátora radosť objednať malú radosť za 5 €. Jop. To je, že ti pohľadka končok. Tak, len tak trošku olivni pred košku. Ich spievali v kežmarku. Tak pibrume, že na pol minúty sa ti zdvihne okienko a za to. Hej, a niekto ti z boku robí nakoniec píšu, akože... A ty, OK, 5 €, čo som čakal. One, two. Preto hľadáme nového moderátora. Veľká radosť je za 10. To je dvakrát malá radosť. Čiže na minútku sa ti otvorí. A nekonečná radosť je za 20. A že nie už len toto, ale je už to aj také požmolkanie. Možno. To vie, dobre. A za 20 je nekonečná radosť. Čo je, predstavím si, že permanentka na celý večer v klube. Do Vincovho lesa. Aj keď neviem, ja som robil kamarátovi rozlúčku so Slobodou, aj sme ho zaviedli do toho strip klubu a bolo to tam teda oveľa drahšie, musím povedať. To bolo, že 50 € sme platili za to, aby si ho baba zobrala bokom a tam mu zatancovala. Musím povedať, že celé to bolo dosť nehumánne, ale zase... A ešte k tomu ani nevedia tancovať. Nevedia tancovať, to bolo presne, my sme tam boli... Hej, preto to bolo nehumánne pre ňoho, že sa musí pozerať na niekoho, kto sa tak trápi vo fyzickom vyjadrení niečoho. My sme tam boli s Ondrom Kapralikom, ktorý tancoval spoločenské tance, ešte je aj gej. A to si predstav, sme tam mali 6 chlapov a medzi tým my pozeráme na tie nahé baby a Ondro, do piči, na to sa nedá pozerať. Ty kokos, však to je hrozné. Akože hej, no... Pome domov. Teplý tanečník v strip klube... Nemá radosť. On nemá radosť. On v podstate bol... Ani malú, ani nekonečnú už máme. Tam nemal nekonečnú za 20, tam reálne to bolo, že my sme museli platiť Ondrovi peniaze, aby tie baby sa nesnažil učiť. Že moja, ale toto takto však sa vystrie proste. Pozri, jak má plecia. Prejde okolo čaštečka v kurvinci a chlap povie, pozri, jak má zvesené plecia. A ešte on je divadelný režisér vlastne. Takže áno, vyštudovaný. Kľudne, že ten oblúk dramatický tam nebol žiaden. Vlastne to, ty si to mala neuchopené. Koncepčne to bolo... Že ako máš motiváciu a ženské žilové? Ja... Tak za 20. To ako koncepcia neznie špatne. No a ináč ešte radosť je prvý týždeň zadarmo. Takže musíš si urobiť za prvý týždeň veľa radosti. Ale to je možno... Akože toto fakt je dealer. To je dealer. Prvá dávka zadarmo, malá veľká radosť. Počúva, to je naozaj teraz. Áno, to je normálne nový operátor. Real. My si preto z toho robíme srandu, lebo to je naozaj. Je to úplne, to nevymyslíš. It's funny because it's true. Ale tým pádom predpokladám logicky, že vás ani nesponzoruje, ani nebude. Asi. Neviem. Ale na druhú stranu. Ale možno v rámci takéto kampanie pôjde aj do antireklamy. Ja si myslím tiež. A plus akože treba si uvedomiť, že akože... Určite nie sme prví, kto toto povedal nahlas. Všetky tieto veci mali nejaký meeting v nejakom meeting roome, kde prišla tá reklamná agentúra, ktorá mala milión meetingov predtým, ako to tomu klientovi predať, a povedala, OK, tak naša banka sa bude volať Sberbank.
Mabank. Hej. A si ty, že dobre, okej, okay, budeme ja si hodniť do tej glíko, alebo nie. Sperbank. To nebude spermobank. I see, a nevieme to. A toto je také isté. Určite bol meeting, že počet, nazveme to veľká radosť, a peťku, mala podľa mňa milión chlapov bol, že... Digitálny operátor, všetko to je z aplikáciu. Jako, to je call girl, Zapo, či jak, nie Zapo, jak sa volá, Zafo, či je to Zapo sú zabava v podcastu. A čo je Zafo? Za finančnú odmenu, to je stránka Zafo, s dievčatami, kde si môžeš for takto. Mhm. To exist... Nikdy som nebol na pokeci. Musím povedať, že nikdy som nebol. Ako puberťaka ma to minulo? Nikdy. Ani som nemal... Ja som bol chvíľu na ICQ, ale to bola sranda. Na ICQ no, som bol, lebo ICQ bolo ako SMS-ky zadarmo. Hledám to, keď prišlo. ICQ. Mne najviac sa páčili tie také animácie. Ten samovražet na húzu. To je pre mňa top reakcia na väčšinu správ. Okrem tej správy, že kámo, možno som sa chcel včera zabiť. A tedy, keď počneš toto, tak to vyzerá, že okay, go for it. Ale... Co s tebou? Nedáme cigu. Dobre. Ideme fajčovať? Chceš pavzičku? 3, 2, 1. Počuj, ale veď ty, toto chcem vedieť, lebo však ty robíš s tými divými makmi. Ty robíš veľa s Rómami. Jak sa s nimi robí? Vieš čo, tak musel si, to som presne zistíš pri prvom kontakte, že tá škola ti bola... Nechcem mi dehonestovať, ale ľudovo povedané úplne na hovno. Tak, lebo oni sú aj ako si, že sú rôzne. Lebo ja som robil v podstate s takými civilizovanejšími, kde naozaj aj rodičia majú za zemie, že chcú ich podporovať, neviem čo. Tak to bolo, ale to v podstate nie je to taká dlhodobá, ale ja som tak narazovo, že išiel som, boli nejaké víkendové workshopy a tak v lete je také goro, taká sa to volá letná akadémia, kedy od rána do večera s nimi fičíš. Ale tiež som si musel, môj prvý kontakt bol fakt, že ja som si myslel, že to bude fungovať ako na normálnej tanečnej hodine, že postavím sa pred nich, budem niečo ukazovať, oni budú po mne opakovať hovno. Takže, to sa nedialo? Nedialo, lebo ja som vlastne začal ukazovať, niekto začal opakovať, ale oni ak sú živí, spontánni, tak presne niektorí už majú, oni v podstate začnú sexuálne žiť pomerne skôr. A takže tam medzi tým už niekto sa tam štípal do 5. čakry, 6. Niekto, dvaja skákali z okna, dvaja sa tam bili a to bolo len nejakých 8 detí v podstate. A takže ja som zistil, že systém som, ale veľmi rýchlo som na to prišiel, že vyvolám takú party vlastne, že tak, jak sa na diskotéke tancuje kedysi, okay. Že v kolečku a nenapadne im podsúvaš nejaký organizovaný pohyb vlastne. Takže tak toto bolo, ale potom už som si potom za nejakých pár rokov som mal pocit, že už to viem na nich. Ako základ bol také, že neštítiť sa ich absolútne, musíš ich prekúknuť niektorých, lebo oni majú to také trošku... Čo znamená neštítiť sa? A v akom zmysle slova? Vieš, aj fyzicky hlavne a oni vlastne, oni celkom fungujú na taký, že prvý dojem. Aj to je akože taký dôležitý, lebo ja som mal potom veľa takých aj hosťov pedagogických, a napríklad niekoho zobrali, niekoho nezobrali. Ja som to potom na tým tak premyšľal, že ty koksa, lebo oni fakt, že je, neviem koľko, 20 romských detí, ty vôjdeš do miestnosti a oni na ten dojem, že oni si ťa už ako keby urobia taký sken, vie, okay. A vlastne a už vlastne povieš pár slov a on už má o tebe obraz, že dajme tomu, že ťa nebude rešpektovať, že si pre neho proste kus hovna. Slepšie. A v tom momente... Slepšie kus. No a už môžeš im proste potom v rámci výuky im trieskať hlavu o lavicu, už nedosiahneš vôbec nič. Okay. No takže ja som akože zvolil taký, že model, že starší brat, ktorý mu môžu aj všetko povedať, aj viem, že aj chodili fajčiť, aj neviem čo všetko možné, že nebudem dávať nejaké zbytočné karhanice, ale taký starší brat, ktorého rešpektujú. Mne sa osvedčil taký model. No ale potom prišiel ďalší model, keď sme dostali taký nejaký norský grant na takú akože hygienicko-kultúrny vzdelávací tuning Jarovnic. Neviem, či vieš, Jarovnice, to ako sa ide na Sabinov, to je vlastne odborne najsegregovanejšia, ľudovo povedané najhoršia osada v Strednej Európe. Okolo 6 000 ľudí, tam sú ešte zemľanky,
Že ľudia žijú proste v robe. Ja mám pocit, že to je to, cez čo sme prechádzali, keď sme išli Moškovi na svadbu. Ja či som nebol Moškovi na svadbe. Lebo že vraj sme prechádzali cez najhoršiu a nesmeli sme spomaliť. Tam musel si veľmi spomaliť cez celú tú dedinu. Aby si nikoho nezrazil. Nesmel si trúbiť. Mm-hmm. Lebo by hneď ťa napadli tie auto, že čo trúbi, že však to je naša cesta, kokoci počkaj, pokiaľ sa ti uhnem. A takéto veci nás tam vystrihali, ale nič z toho sa nám nestalo. Akože. Všetci nás vystrihali, ale ešte sme prešli cez dedinu a čiliček úplne. No a tam mi hovorili akože také fakty, že napríklad, že väčšina dospelých tam má, že slovná zásoba takého kľudne aj 6-ročného dieťaťa, pasívna, taká, že nie je takú, čo pravidelne používa, ale že má objem aj 5000 slov. A si predstav, že tam priemerný dospelý má slovnú zásobu 250 slov. Čiže oni fakt len tak heslovito poď sem, daj toto. Mm-hmm. Vieš, hento a aj deti, že oni napríklad vyrastajú jak na smetisku. Proste, že on je vlastne samorost. Že on, napríklad som sa nemohol hnevať, keď niekto vlastne, že tam on niečo ako disciplína, rešpekt, jemu to vlastne nič nehovorí, lebo on vyrastal jak vlk. Mm-hmm. Vlastne. Takže ty si úplne vlastne od základov vôbec také, aby si ich primel napríklad, že aby počúval, čo mu chceš ty povedať. Mm-hmm. Ja hovorím, že som mal fakt brutálne šťastie, paradoxne, že v tom čase som dosť, ako keby aj v rámci nejakých televíznych relácií, že ma tam niektorí identifikovali, potom si to aj navzájom, lebo to je sranda, že on napríklad žije v chajde, kde nemá elektriku, nevidel sprchu do svojich 17 rokov, že žije vlastne na smetisku, ale má účet na Facebooku, aj na Pokeci. Dobre. Priority. No, takže ja vlastne kým, že presne, že ti nejaký 7-ročný chlapček ťa pošle do najhlbších týchto otvorov, tak tomu nemôžeš mať za zle, lebo on tak funguje vlastne odkedy vyrozprávať. Že on vlastne, pre neho to je normálne, sú to zvorilostné frázy. On ťa vlastne ľúbi tým, kam ťa posiel. No, ale oni sú ako, že vďačnejší, sú brutálni, že tam presne si videl, že keď fakt ťa zobrali, asi niečo pre nich robil, tak to si dostal ako keby trojnásobná námaha, ako výdaj energie pre teba s ním niečo robiť, ale trojnásobný potom feedback prišiel naspäť, že ti skákali nome polodospelí chlapci, tam slzy v očiach, keď ty si odchádzal, no proste ako dojáky to boli veľké. A tam ste robili čo s nimi v tých... No ja som mal ako tú pohybovú stránku, čiže ja som prišiel... A to si nám aj tam u nich to bolo? Či ste ich zobrali? Nie, to aj u nich, potom aj v lete sme ich zobrali, to je tiež bizarný zážitok, to, tak iba skratím, že no ja som chodil tam, majú taký kvázi kultúrák, alebo také pastoračné centrum, priamo v osade, však tam bolo tiež, ja som prvýkrát sme mali v past, že ideš do tej osady, vidíš to fakt, jak indický film Milionár z chatrče. Ja som mal vtedy Feliziu, ja som odparkoval, vošiel som dnu. A vlastne do 3 minút som mal vypustené všetky gumy von. Pf. Ale potom aj sa priznali, že joj, my sme nevideli, že to je vaše auto. To je nové folklor, že príde cudzie auto, tak treba ho pozdraviť. A potom ako si napustíš tie gumy, aby si odišiel? Tak svoj pumpy z dediny prišli s takými týmito... A požičiaš si za peniažky pumpu? Dokonca aj my máme, že ručná pumpa je aj na auta vlastne. Mm-hmm. Aj s takým tým máš ten tlakomer, či čo to tam je. No, ale... Lebo to je dobrý biznis plán. No, jasne, to, mať na začiatku parkoviska stánok, kde požičiavaš pumpy a že chceš, nechápem, na čo zaparkuješ a keď sa vrátiš, jednu poprosím. Ja neviem, či si nebol ty pred 2 rokmi ten na tej pohode, čo vlastne, že prepichnutých 70 aut, kolies a zhodou náhod v nedeľu jeden pneuservis otvorený veľmi v tesnej blízkosti. A to malo takúto dohru? No, ja len si pamätám, že, akože, že niekto to urobil a všetci boli, že prečo? Prečo si to urobil? Prečo si na čo? Myslel, akože... Ale toto dáva zmysel. Prišla dobrá duša, ja vám to opravím kľudne aj so zľavou a biznis plán na najbližšie obdobie. Zhodou náhod mám 70 sád pneumatík. Zrovna vaši. Chcel som ich vyhodiť, ale keď už... No. No tak, takže to bola akože sranda, ale to prišli sme na to, len tam veľakrát to proste je, že v tých jarovnicách, že za rok totálne brutál, veľa roboty sa urobilo, ale... Ja mám taký pocit, že smutné na tom je, že kľudne do mesiaca to bolo totálne v starých koľajach skoro všetko. Toto je napríklad vec, na ktorú ja som sa pýtal v Košici, ak som bol pozrieť na Luniku 9 toto leto. Len tak informačné, nefotil som sa tam ani nič. Len som
No ja som tam bol a viem, ako to vyzerá, ale moja pani manželka je taká, že však to tam není vôbec hrozné ani nič, že proste furt hovorí, že Lunik 9 a nič. Tak som ju tam zobral autom na výlet a zostala nezmenená. Mm. Stále tvrdí, že však tam nebol žiadny bordel, nechápem, čo robia. Zlato, videla si tamto? Nie, čo? Ale, a boli tam dva obrovské baráky postavené z norských grantov, kde mali urobené baráky, kde si kúrili drevom, vnútri mali piecky, aby vlastne mali celý tento svoj a celé toto. A tiež vlastne ten incentív toho príbehu je taký, že aha, tu za norské granty sa im postavilo za 80 miliónov a rozjebali to za 2 mesiace a bolo to zničené a tak. Dve otázky sú. Je to pravda, že naozaj sa to takto ničí? A druhá otázka, čo majú nóri? Ty už si spomínal, mne to odtedy mi to nedá. Norské fondy. Prečo Nor ľúbi našeho Róma? Tak. Ja nehovorím, že by nemal, len sa pýtam, aký je tam vzťah. Nie, tak oni mám pocit, že majú to také nadačný systém brutá, sú niekde ďaleko pred všetkými vo svete. Asi majú, však majú tam v tom Severnom mori trošku tej ropy. Mm. Ale oni, aspoň o tom programe, čo ja som bol súčasťou toho, to je ten Norway Foundation Grant, alebo neviem, ak sa to volá, a oni aspoň dávajú, že takú, že podporujú aj kadečo iné, ale taký ten najväčší balík vlastne ročne ide vždy len jednej krajine na jeden projekt. Proste mega milión. A toto išlo v 2010 na Jarovnice. A takže takto majú ale fakt, že nejaké prísne schvaľovania, neviem čo, ale takto asi oni, títo naši sa dozvedeli a prešli sitom a dostali to. Bože, hrozne by sa mi páčilo, kebyže si predstav, že Slovensko je. Že čau, že počuj, že nám je tak dobre tu. Že my nechceme. Poďme rozdávať. Ja opravím dedinu v Čechách. Že tak dobre nám je tu, že dáme 80 melko z našeho, lebo proste nás už zaujíma globálne celý svet, no, nie len naša malá zasraná krajina. Presne. Dobre, Norko, ďakujem vám veľmi pekne. No a prvá časť otázky, je to naozaj pravda, že to dostali za 80 a rozjebu to za 2 mesiace? Je to pravda aj to, čo si ty povedal, že rok roboty a potom za mesiac je to naspäť v starých kolejach? Tak trošku, hej, akože niečo tam ostane, nejaký tento odozva, ale oni, aspoň moja skúsenosť je taká, že oni vždy potrebujú niekoho mať, nech sa neurazia, ale moja skúsenosť je taká, že vždy musia mať ešte, tak evolučne mám pocit, že sú nastavení, že úplne v rámci nejakého šéfstva nemôže byť úplne na vrchole totálne možno ten Róm, ktorý to rozhoduje, ale ešte musí mať nejaký dozorný... Chceš navrhnúť bieleho nadvajdu? Nie. Je to, čo sa tu deje? Nie, alebo... Však ten cigánsky král to zavraždí, ten z Košic. A nie, ale aspoň máme takú skúsenosť, že oni žiaľ v krvi, čo je niekedy ako raz je to plus, raz je to minus, že takéto špekulantstvo, že nehovorím, že vydrbať so systémom, tak trošku, lebo oni paradoxne niekedy akože chcú si zľahčiť, že idú robiť do Čiech s Čakanom a vlastne makajú rýchlejšie, jak normálne zbíjačka, ale je tu na úrade práce a pre neho to je ako keby, že som trošku vydrbal so systémom, ale pritom si to 5-násobne si to vlastne stiažil. A takéto, a že mám pocit, že majú tam také tie pohnutky toho, že toho špekulánstva, že aj keď presne niekto, však máme nejakých 5 rómskych starostov, a ktorí napríklad aj 80% robia totálne perfektnú robotu, ale tých 20% tam niekde je, že zamestnám 7 bratrancov, ale to zase si myslím, že v tých vedúcich to nie je rómska vlastnosť, ale globálna, že keď už šéfujem, tak zamestnám mamu, otca, psa a dám im brutálne platy. Akože čiže... Videl si, čo sa dialo v Bystrici na úrade? Áno. No, predposledné volebné obdobie? Na VUC? Keď mali chlapci z knižnice, si spravili posilovňu. No, jasne. A zrazu pokazí sa nevolal Kotleba, tak si nepracoval tam. Takže vlastne sa opravujem, že oveľa horšie, ale akože to také špekulantstvo, mám pocit, že niekomu ešte keď sa má vlastne zodpovedať, nemusí to byť žiaden nadvajda, ale minimálne nejaká inštitúcia alebo niečo. A potom je také druhé, čo sme sa dokonca aj s Rómami, ako inteligenciou rómskou, že sme sa shodli, že paradoxne rómska otázka ako v globále je akože tak náročná a v podstate riešenie z väčšej časti by bolo dosť nehumánne.
vlastne, že skôr akože systém, že aj tak, jak 10-ročná baletka už ide na konzervatórium a už vlastne rodičov skoro vidí len víkendovo a už sa formuje aj výchovne, aj všetko tak, bo to je dokázané, že keď proste to fakt, že to prostredie, to je normálne jak kliatba, že ja som to videl v tých jarovniciach, že za 2 dní roboty, že im naozaj zrazu dosť prídeš k tomu, že im vieš povedať, že naozaj, keď chceš niečo robiť, musíš mákať a že ja len tak som v televízii nebol, že ma niekto na ulici zbadal, poď do televízora, ale a už to normálne máš pocit, že to všetko, že už že odchádzaš s pocitom, že ty vogo, že už 20 mierne uvedomelých ľudí sa ti podarilo vytvoriť, prídeš o 2 týždne a máš pocit, že on keď vošiel do osady, vošiel cez jeden veľký vyzmizikovací tunel. Nič. A prakticky ja som mal taký pocit, že s mini posunom vlastne som začínal každou návštevou od znova, ty vogo, od piky. Furt. A existuje vlastne nejaké systémové riešenie? Ty, akože práve kvôli tomu sa teba pýtam, lebo to máš zažité z prvej ruky. No ja nie si človek, ktorý to vie povedať z papierov spoza stole. For real. Úplne ľudské, akože ľudský. Tak, ja mám pocit, že tieto, aj táto nadácia je jedna z mála, čo robí ako brutál, transparentne, aj podporuje ako keby talentovaných, ale podporuje vlastne to, je to podmienené dosť vzdelaním, že napríklad si mega cymbalista, ale majú tam napríklad podmienku, že môžeš mať trojky najhoršie, môžeš byť druhý Erné Šarkezy, ale keď nebudeš mať niečo v tej hlave, tak my ti tie všetky peniaze, čo sme do teba investovali na cymbal, na oblek, na hodiny s pedagogom, všetko budeš vrácať naspäť. Dokonca majú dohodu, takú výnimku, že normálne na sociálne dávky sa nemôže šahať nejako. Oni majú, že aj z tých dávok proste ti budeme strhávať aj 10 rokov proste štvrtinu, kým to nevrátiš, keď si porušil tú zmluvu o tom darcovstve alebo o tej podpore. No ale, ale tak toto vidím, že to ideš po mesiačikoch, že vlastne za rok sa ti podarí vychovať zopár, to je rádoby, na dvoch rukách ich zrátaš ako keby nejakých romských týchto, ktorí... Čo tak, systémovo je nedostačujúce, no, absolútne. Že vôbec, keď máš 100 tisícové populácie. Akože ale... hovorí aj tej učiteľky, napríklad ti hovoria, že ona má fakt, že prístup, že ona v rámci svojho psychického zdravia, že nemôže mať ambíciu, jak pri inteligentných deťoch, že všetkých chcem. Ona má fakt, že mám 30 Romov a keď dáme tomu 5, budú do 8 triedy vedieť slušne čítať, písať. Success, ako mega. No, ale tam to je vlastne tá, akože ten background, to prostredie, že tam keby presne, že sa to v podstate nehumánne sa povytrhávali z toho prostredia. Není to nehumánne, ja som išiel na strednú a nemal som ešte ani občanku. No, ale toto to by bolo... Ty si išiel dobrovoľne, teba mama pustila. Hej, len mám pocit, že do puberty už sa tak zapustia tie korenie, že už to, skôr, že už to nevytrhá, že to už by muselo byť ešte... Ale prečo? No? Není to vôbec nehumánne. Boarding schools sú v Amerike... V Anglicku všade. Decka chodia už od prvej triedy, už pokiaľ si aristokrát, tak posláš decko z doprdele bývať s ostatnými deckami ostatných aristokratov. Už úplne maličkých. Majú tie drbnuté uniformičky. Není, akože není to nevydaná vec, aby decka bývali na internátoch v podstate celý vzdelávací. Takže systém. Takto ich podľa mňa domiešať ako keby nejako a plus, ale zase by bol podľa mňa potom mega challenge, keď chceš zachovať ich kultúru a na to zachovanie kultúry oni zase potrebujú komunitný život, že oni presne, že sú traja muzikanti, majú to všetci v krvi, ale oni behom dvoch nejakých veselých žúrov sa naučiť ďalších 50 ľudí veľmi slušne hrať na akýkoľvek nástroj napríklad. Že toto je, zase toto je taká vec komunitná, že v rámci aj spevu, že sa v tom umení, oni sa akože krásne vedia, ako keby navzájom vyučovať, že presne nepoznajú noty, ale sú boží proste. Mm-hmm. Takže tak. Čo to je fakt, že oni nepoznajú noty nikto? Oni si len tak, že tak idem, tak držím, nie? Počúvaj sa to, ale vidíš, že to, ja som napríklad 2 roky s nimi robila Ida Kellárová, čo je jazzové božstvo a ona sa napríklad nepára, ona to robí 25 rokov, čiže ona je taká poločarodejnica pre mňa, že ona tak stalo 50 detí. Ani už spievali nejakú pesničku, že poďte, zaspívajte mi niečo, spievali a ona takto vlastne chodila od jedného k druhému a normálne takýto sken psychologicky, ale ona normálne behom 5 sekúnd, iba jedno, že jak sa máš, neviem co, jak doma, vieš, a jednoslovná odpoveď a ona skrz to už vedela, že toto je princeznička, potrebuje negatívnu motiváciu, musíme zjebať po černú zem a ju poslať domov, ale v polke cesty ju vrátiť uplakanú a vtedy dosiahneme to, čo treba. Normálne takýto, akože hneď mala obraz.
A ona sama nome čumela, že oni robia s tým Desiderius Duzda. To je vlastne romský Stevie Wonder pre mňa, ako makač absolútny. Slepý? Čo to? Slepý? Není slepý, ale akože ten štýl aj spevu, aj prejavu Stevie Wonder normálne. A oni, dajme tomu, nacvičujú akože mega ťažký nejaký štvorhlas a to náš ako keby bielý hudobný vzdelanec by neodčítal, že či to je trojtonový štvor, že proste oni to tak nazvali tak ľudovo, že špina, že tam sú štvrtonové odtieny, ale všetci ladia jak one. A do toho zrazu ja som na vlastné oči videl, že 8-ročný chlapček, ktorý sa takto na mobile nejako vedúceho sa hrá nejakú hru, oni už spievajú mega ťažký štvorhlas, že to znie jak zaklinadlo proste. Tak on tú pesničku nepozná a úplne podvedome si k tomu pohomkáva piatý hlas. Ty na ňu kúkáš, že svinia, talentovaná. No proste takéto. Ale on fakt, že niekto už čo hrá, tak on majú také, že on chytí presne vyhrať na husle, on si sadne za klavír a to, čo niekto, komu trvá roky, on v podstate za 3 dní a on si to tak ako pochytá, že je mu to úplne samo, to cez neho ide. On ani vlastne nevie, čo robí a chytá nejaké jazzové, kvint, akordové šialenstva a ten kúkaš, on sám akože vieš, a fakt oni za chvíľu však je taká cymbalovka bola, kde oni sa točia, no je hra na cymbále, basa, husle a oni počas skladby ten mu podáva paličku, ten si bere slák a oni počas pesničky sa otočia pri tých troch nástrojoch všetci, no. Čo ti poviem? Musíme sa spýtať Erika Šolca z Medial Banana, či není náhodou štvrdorom, lebo nepozná noty. Najúspešnejšiu slovenskú reggae kapelu, 10 ďalších kapiel a nevie noty. No, sú takí, že zucha sa to volajú muzikanti. Že baj ucho. No, aj to som u nich videl, že ja som raz ich volal do KC Dunaj, bol taký tanečný dom a som vlastne tri tie decka už absolventov z tých divých makov som ich sparoval s Edim Portejom, zase akože božstvo perkusívne a ešte neviem, kto tam bol a oni to presne som videl, že jak sa oni stretnú, sa zbadali, servus, servus, ja som ich predstavil a toto teraz neviem, Gypsy Tornado prišli a oni vlastne, ak som ich odprezentoval, tak oni na seba, čo budeme hrať? Čo hráme? Vlastne traja sa videli, ale nehrávajú spolu a dvoch uvideli prvýkrát. Ale všetci vlastne mega muzikanti, tak jeden, kaliste, tak ja skúsim takú sambovú, ako na čo pojem domov, to možno ľudia poznajú, ale než už to znelo, ty kokso, jak úvod do Santanovej salsovej skladby, kengu, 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 kengu. A už sa začali chytať a zrazu už ten si soloval, už na moje sa rozprávali, ten jeden popálenku odbehol a odpalili, miesto hodiny hrali 3 hodiny, ľudia úplne, to bolo world musicový sen normálne. A proste kúkaš na nich, že jak 3 hodiny sú, vyzerá, že skúšali rok predtým a nevideli sa vlastne. No. Ja rozmyslám, že ako by sa to dalo, vieš, akože či urobiť letavý pre všetkých Rómov na Slovensku dvojmesačné. Vieš, že tam, akože stand-upovú dielnu nie. To znamená, že brachone, my sa snažíme prestať chlastať teraz. Please, please. Ale... Nie, tak ja som mal také vtipy. Mokrý deň, či kokot, kde máš sprchu? No ja som mal také, že keby nám daroval Madagaskar svoje územie a že by sme tam všetci išli a že si nome kočujeme okolo ostrova a robíme si festivály a kujeme remesla a tak si žijeme. A pritom akože Slováci by mohli, však sme mali kráľa Madagaskaru. V podstate, sám sa vyhlasil a nikto ostatný o tom nevie. Ale mali sme kráľa Madagaskaru. Mali. Bola jedinečná šanca. Urobiť. Bože, to je prekrásna doba. Predstav si tú dobu, kedy si niekde došel a proste už stačilo len to, že si bol biely. A už si, OK. Ja som tu král. Je tu niekto iný biely? No, tá som tu král. A všetci, že čo do piče sa to... Kto je to? To je král. Naozaj nie, nehaj ho, nehaj ho. My mu nerozumieme, on nám nerozumie. Všetko v poriadku. Ja som váš král, to víš, že jo. Dobre, to má dobrá charakteristika bytla. Nerozumiem ti, tak si pre mňa mystická bytosť. Budeš to kengo. Čo ty ešte robíš všetkom? Ja kade, čo? Ja mňa, ale akože, čo sa týka pohybu, už som presne, teraz som mal srandovný telefonát, že vymyslieť gesto na manifestáciu. Gesto na manifestáciu?
také niečo. To už bolo. Zachraňuje kultúru. To už má copyright niekto iný na toto? Podľa mňa všetci. Celý svoj. Tam mi bola bitka, hej, na tie autorské práva. No, ale také, čo sa týka, mám pocit, že pohybovo, ale už dokonca mám aj také ponuky, že režírovať videoklipy. Normálne. Že ja tým, že som sa pri takých svojich produkciách som sa trošku naučil, jak to funguje, jak sa sníma, hlavne má akože ten pohyb, jak sa sníva, ale potom sníva. Sníma. Tak sa sníva pohyb. No. A tak nejako potom, neviem, Barbora, táto, je to možné, zabije ma mokrou handrou. Ja mám tiež takéto pamätné mená, to je v pohode. Akože spomenul si si prvé meno, podľa mňa by bola Švidráda. Švidráňová. Ja vaša Švidráňová. Tak to bola vlastne také, že myslel som, že choreografia a potom to aj tak konvertoval do takej polorežie. Taký, Baška Švidráňová má Basie Frank Band, chodte si vypočuť. Baška Švidráňová má podcast. No, je. To zase akože opatrne. Opatrne s tou návštevnosťou. No a... Patreonová začne. Aj som participoval teda u našej Emmy drobnej. Áno, u Emmy drobnej. Tak, ale tam čiž v podstate tak pohyboval situačne a teraz naposledy taký chystáme pre herca, ale takú akože niečo na štýl je a R sa chystá ako hudobne a vizuál taký mierne sci-fi. Bude, a to som mal úplne už kompletnú. Orchestr Žana Valžana? Something like this, but it was Roland Kanik a Samuel Hošek to spáchali. Oh. Takže je to taký, a on si napísal sám text, taký fakt, že taký sofistikovaný nie, že včera ráno som ťa stretol. Je to naozaj tak, ako, ale stále je to Samuel Hošek, čiže polka je sofistikovaný text a polka je toto je Maťo Gajšberg, to si mi... Nie. Samo on má tie jazzové... No, ale toto celkom poňali akože komerčne fakt, že je to taký... No, by som to bol, že asociácia prvá, keby si to počul, tak je to naozaj taká ja-erovka štýl. No, takže hovorím, že toto, ale už som robil akože čudnosti od vymyslu sveta, no. Ale s tým akože pohybom. Hovorím, že sa teším, že mám taký záber, že aj cez najväčšiu pandémiu, keď sa napríklad točilo, tak presne nejaký film sa točil, kde bolo treba nejakú pasáž situačno-pohybovú urobiť. Tak to ty sú si také... súložil s Frankyho najobľúbenejšou herečkou. Filmovo. S Vicou Kerekes. To bola sranda. Porozprávaj storku. Ja však to už som niekde minule hovoril. Neviem, čo či nie aj učím. No áno, áno, ale vo nám silné reči podcaste. Pozor, to zase nemá takú počúvanosť. Zopakneme, lebo to bolo tiež volami. Kľudne ho budeme menovať Rišo Rajman. Ty ste víňa. A mi bola, že Lacko, nemáš problém, že je to produkcia RTVS, to sa volalo Nesmrtelný, alebo čo taká séria, že rôzni režiséri a literárne adaptácie do rôznych, to také 70 minútovky, tuším, to boli. A toto bolo, že presne, že aj zo Sirána sa robilo, tam aj divadelní režiséri mali na starosti, že aj Roman Polak, Emil Horváth, aj taký, aj Vosadko, Karol, aj tak, aj čo. A toto bolo zrovno nejaké dielo literárne Diabol, ja som ho nepoznal. Roman Polak, ktorý je známy tým, že ten by dovyzliekal všetkých najlepšie ženy celý čas, aby boli holé. A aspoň 7 hodín, aby boli na javisku? Tak. A to vlastne v každej jeho hre povesne, že on, ty tak skúsim, keby ste tu boli holá. Ale... A ale tá že... fľaška vína, čo mám? Však u nás také hre, že a tam nič, keby ste boli, že pán Polak, skúšame to 2 mesiace zadarmo, máme 80 eur za predstavenie, keby tam bola o jednu desatinu čiarku posunutá tá suma, smelo. Za takých okolností buďte radi, že máme holé ramena. No vec. Za tie peniaze. No, ale bolo long story short, že či mám problém byť nahý. Ale ja hovorím, že produkcia RTVS, literárna adaptácia, bude to umenie. Artistiko. Že nie je to aspoň, aspoň ponožku na dyk mi dajú. A tak, a presne, že bude to niečo naozaj počin, že tak. No a že, samozrejme, že suma. A ja, že neviem, a koľko tak majú. No, že tu aj majú takú možno stovku na deň, že je to fakt taký low cost. Ale hovorím, že akože nebude mi fakt vidno pipika, že je to... On, že nie, umelecká záležitosť, pohybová, sofistikovaná krása. Proste, ja, že dobre, tak kľudne, že nemám s tým problém, tak čo ja viem, 200? On, že super, díky. A ja, že a potom presne, to sú tie momenty, že... Hádam aj možno dvakrát toľko som mohol, ale potom karma zdarma bolo, že jeden deň
sa čakalo na dobre svetlo a keď konečne prišlo, tak za 5 sekúnd zase začalo stmievať. Takže v podstate 4-5 hodín pre mňa čakania, ale honorár rovaného čakania. Tak vlastne na ďalší deň, čiže nakoniec predsa som mal double honorár. No ale a bola to vlastne scéna, presne Roman Bolák, zadanie. No, Láco, tu máte takú scénu, máte takú divokú zvicov, máte takú divokú jebačku v lúke, tak si to schoreografujte. No. A systém, ja som povedal na toho Ríša, že umelecké pohybové, sofistikované. Jasné, ale nie, nehnevám sa, máme sa radi. A, no, a teraz, teda, ja, že, ale akože chvála Bohu, vo výsledku, ja som to nakoniec hambami, som to ešte nevidel, už to vlastne asi dvakrát reprizovali, tú celú sériu tých krátkých filmov, lebo tam naozaj bolo, že bolo to použité aj vo filme, ale tak z diaľky, ako keby kúkal na to ten jej nejaký manžel, jej filmový, že bolo to fakt, že bola taká zmes v diaľke, ale bolo to aj, že na úvod, že išiel nejaký biblický citát, ale fakt tá kamera išla po nás, ako keby po zvíjajúcich sa spotených telách, takom úplne makro zábere, čiže nakoniec to aj bolo. Umenie. Umelecké, pohybové, sofistikované, len ten proces vlastne, tam fakt ten štáb 20 členy, najlepšie na tom bolo, že v ten moment, ten poldeň sme točili len to. Boli tam dve kostýmerky. Ja hovorím, babi, vy ste tu. Na čo? Na čo? To mi v podstate jak pri pečku, že aby sme vám podávali župany po klapke. No. A tam bol systém taký ten, že systém, že ak to ideme točiť, tak vlastne, my sme si to tak oblečení, hovorím, že nejako, no v podstate choreografia bola veľmi jednoduchá, že mali sme jednu polohu a tak nejak dynamicky sme sa prehúpli do ďalšej polohy a potom ako úplne spontánne prirodzenie, jak nám to, jak to býva aj jak v normálna, živote. Jak normálna súlož, začneš tak, ideš tak, ideš tak, skončíš tak, ideš. Tak, no a vlastne to vyzliekanie bolo, že vlastne Vica sa vyzliekla do nohavičiek, aj iba do nohavičiek, tak to si vlastne ľahla. Ja som sa vyzliekol vlastne do hola, držal som si pipika, teraz som si ľahol na ňu a vlastne až ak sme boli takto na sebe, tak aj s mojou pomocou sme dali dole tie nohavičky a začala proste... A je tvoj pipik ležal na nej? Nie, ja som, chvála Bohu, ja už som vycvičený z tanečného sveta, že tým, že my už aj v našej práci ty držíš hocikedy, hoci koho, hoci kam. Tak ty máš libido, musíš odstrihnúť. No nie, ale nie postavený pip, ale tak ležkal. Tak keď ležíš a máš tak... Taký blembak. Neviem presne, či bol tak, alebo sa, tak, no. Alebo tak, že v ktorej... Kde, ale ležal, nepichal ju do brucha, ležal. Nie, ale... Nerozparával ju. Nepýtal sa nikam. Poslušne. Spal mal také... Tu lahni, že on ležal. Sustenca myslí to, na Mendelejova. Na Mendelejova. To sa mi strašne páči ten výraz, že rozparám ťa. A podľa mňa každá žena v históriu sa... Jasné, s týmto. Vieš o tom, že som rodila, hej? Vieš o tom, že... Ale nerozparaš ma. Jasné. No, ale bolo to vlastne v tom, že my začali sme sa, ale to neviem, či môžem povedať, môžem asi. Poveď, nebola to chyba a bola tam také úprava prirodzenia. Bola taká asi možno 3 dní staré strnísko. Tak, nevidel som, ale iba pocitovo som mal, a pôsobilo to trošku pri tom trendní ako šmirgel papier. Takže ja som vlastne potom na tlačiacom dni mal som priateľku v tom čase a to som nevedel celkom, ako to odkomunikujem s ňou, že mám, ako keby ma 10 malých mačiatok ma doškrabalo v týchto partiách. Rozhodne by som nepovedal, že to bolo 10 malých mačiatok. Tak. Ako výhovorka. Hej, to není to dobrá výhovorka. No. Ale chvála Bohu tým, že to boli vlastne miniatúrne, ako keby tieto, tak oni v podstate už na druhý deň sa tie krastičky väčšina sa odlupovala a na tretí deň už bolo to neviditeľné viac menej. No ale bolo to, jak sa hovorí, very interesantné. Takže tak. No že to je dobré, že nemáme až takú veľkú sledovanosť a nebude titulka v novom čase, že... No a to som... Smorej sa sťažoval na, neho, na neholenú chacharu. Nevíci kerekeš. O Polákovi ani nehovoríme. Ale ty máš, keď sme spomínali priateľky a tak, ty máš hrozne zlatú ženu. Perfektnú. A to mám vlastne, lebo mal som... Ona je ako keby som zrátal naozaj sne...
ženy v mojom živote, ktoré nejaký dlhší čas so mnou strávili, tak len jedna bola neumelkňa, dve boli tanečnice a teraz mám divadelno, chudobno takúto krasotu doma a som rád, lebo je to aj žena s lazou a takže je to žena do koča, do voza aj do všetkého. Ty máš Macu, ktorá vlastne spieva 100 much. Má aj svoj projekt. Potom má, áno, Maca a kapela Roka, kde s Luizou vlastne našou. No, či to je Luizina kamoška extrémne dobrá, ak správne chápem. My ju máme, hej, máme Luizu doma často. Takže... A ešte majú také bonbon trio, také šanzonovú. Áno, to má s Peťou. Špekula, Peťa už teraz sa volá Tivogo. Už není Humenianská. Už sa volá Sedláková. Sedláková a Katka Kozelková, tá už sa tiež volá Bárová, lebo sa teraz vydala nedávno. Ako všetky sa vydávajú. Jaj, katastrofa. No, a potom ešte mali taký projektík fantastický s Heavierom, nejaký Heavy Duby Comics Band. To tiež bolo, ale škoda, že to malo také veľmi krátke, ale perfektné, akože také skladby, že reálne detské pesničky zrazu mali ako kvalitné funky, mm-hmm. kvalitné reggae, to bolo. Že... Ona hrá na saxofón, nie? Aj na, ona primárne je akordeonovo vyštudovaná, aj konzerva, aj vysoká. Kakrán, že ona má, že tak ja som videl jej absolventský koncert na Gombičkovej. Oh, na Heligonke. Nie, Heligonka je úplne iné. Heligonka je taká malá. Heligonka je... Ale no, máš, ale máš malé šťupníky, aj klaviatúru. To, no toto je akordeón. A toto už je podľa mňa ťažké. O level ešte horšie je, keď máš miesto tých klavesov. Máš tam jak písací stroj, jak ale v trojnásobnom počte. Tam si meni, tam máš dvakrát toľko registrov potom, alebo jak to funguje? Fú, to neviem. To je na ňu, ale máš často máš takéto, že rozsekni sa izolačne, hudobne na dve polovice, lebo napríklad, že tu hráš napríklad aj takty, že tu hráš trojštvrťový a tu hráš do 7. Mm-hmm. Takže tebe normálne mozog máš rozseknutý a každý fičí si na tom svojom. A to je, ja som mal napríklad strojopis na strednej škole a to je tiež napríklad, že ja bez rozmyslu, ja som mal taký tréning, že ide mi text, mi prúdi cez hlavu do rúk, ale no, veľká časť mozgu môže rozmýšľať o čomkoľvek. Mm-hmm. A ako náhle sa ty zamyslíš nad tým, čo robíš, tak to okamžite dojebeš. Vlastne sa ti zahrčkujú. Ja som takto zlyhal na klavíri. Ja som nedokázal vyštudovať poriadne na konzervatóriu klavír a prechádzal som s trojkami a štvorkami len za to, že som mal jednotky z herectva a však ho pustíme kokota malého. Ale ja proste reálne toto je pre mňa absolútne peklo. Neviem prečo, ale nedokážem chytať v rôznom tempe rôzne veci. Viem sa veľmi dobre tváriť, že hrám na klavír, ale keď mám actually zahrať stupnicu, tak vieš, ak sa hrajú stupnice dvojručky? Ideš... Go fuck yourself! Go fuck yourself! Vždy po treťom sa palec predbieha, ale ide do vedenia. Hej, predbieha sa, ale tu si na inom prste a je to inak. Je to, ak, viem to urobiť takto, a takto? Neviem ísť takto a takto. Nedokážem to fyzicky. A mňa z toho išlo, ja som že plakal kvôli tomu, že som to nedokázal. Asi predstav, že to je len ten základný kamienok, že áno, potom to vlastne, potom len aplikovať potom do tej hry. No veď ďalšie, to bolo, že akože ja som mal týždeň čo týždeň hodiny klavíra, celé konzervatórium, kompletne celú strednú školu a bolo to, že v pondelok ti chlap povie, že proste no a tá stupnice a toto a naučíš sa túto a naučíme sa prvé dve cvičenia z Černického. A ty si 4 dní na intraku len a potom jebať. Ja sa to nedám. Nedá sa. Je mi to ľúto. Ja proste dajte ma na flautu do piče alebo na hoď. To je masaker. A som z toho doteraz klamaný, lebo proste si to uvedomujem, že by to malo byť ľahké. Pre teba ako pre človeka by to nemalo byť tak ťažké. Ako som proste, a to sú 4 roky. Není to, že som sa nesnažil. To je proste, že... A doteraz to neviem. No a ju chcem ešte teda vypichnúť, že okrem toho, že ona je interpret Boží, tak sa dosť prejavila ako aj skladateľ, že ona vlastne Malý princ, 95% je jej tvorba. Tam nám aj Stanko Palov, ďalšie jazzovo, folklórne božstvo, nám urobil jeden aranž, aj Maťku Geisberg nám dal hudobnú pečátku do predstavenia, no, jednu skladbu. Super, ale akože gro Máca, že ona tiež má diapo od dubstepových elektro, smaženic po šanzony, reggae, houseovačky, čokoľvek, takže... No ale momentálne na materskej. Nie je na materskej, na future materskej. Future, takže teraz sme ešte v procese a máme čo termín koniec januára. Ďalší vagabundo malý príde. Zasa syna?
Už je to tam, už je dokonca je Kamil Mikulčík, mal slzu v oku, ale nie je to není to podľa neho. ale sú ináč pri výbere mena, to je akože peklo, že hlavne ze strany, že máš nejaký, vybereš si množinu, čo postupili do semifinále, do finále a potom to príde, že OK, a potom si spomíneš, aha, Matej, jaj, skurňa, som na škole chodila s jedným, to bol úplný chuj. Dobre. Tak Svetlana. Pokiaľ si študoval na VŠMU, tvoje decko sa nebude volať Svetlana. Nikdy. Nebude. Krásne. Čiže Svetlana nás počúva, minule nás zdieľala diel z Norou dávala do nejakej manažerskej skupiny, takže pozdravujeme. OK, v tom prípade to mením. Pokiaľ si študoval na VŠMU, nikdy sa nebudeš volať Marica. Tá tvoje dieťa nebude Marica. Tak. Aj. No a my vyzeráme, že po Samuelovi bude Kamil, teda. Samuel je krásne meno. Samke už majú. Samko, to máme, už to je náš. Ale takého blondiavého, že ak by si povedal, že ani neni cmorejov, hej. To by... Ale to hovorí, ja som ináč zistil, že nesledujem to, ale som zistil, že ako keby sa rodí veľa takých arijských detí, neviem, čo to predznamená. Teraz, no, však si zober, že Peťarová Aurelka, tak to je úplne, keby ste s vašim Samkom, keby sa dali dokopy, však oni, Hitler by ich nechal zväčšniť. A vezmi si Možkové deti, obidvaja sú tiež tmavovlasí, Možko je ty vole čierny jak hovado a majú blondiavé modroké decko. No. Podľa mňa je to tým, že sa Kotleba dostal k moci minule a všetky deti, ktoré sa narodili potom, ako Kotleba sa dostal do parlamentu, majú malú šancu na arizáciu. Čiže ak boli Husákové deti, teraz sa rodia Kotlebové deti. Možno tak vesmír nefunguje, neviem. Alebo možno je to nejaká genetická švédska nadácia. Ja aj na norské fondy, hej? Toto sú švédske genetické fondy a jemne... Pokiaľ si niekedy zobral norský fond, tak máš 10% šancu, že sa ti narodí modro, keď mám ďaté decko. Tak, tam sa to stalo. Práve sme zistili vlastne, na čo to robia. Oni si tu robia malé Norsko. Lebo majú, však vlastne, že Maďari sú takí, že Maďari majú, že historicky preto oni tú maďarizáciu majú tiež v krvi, lebo že oni majú historicky dokázaný väčšia úmrtnosť jak pôrodnosť. Že ich ubúda a tým pádom ich prirodzený tento je, že... Obsadzovať. Hej, že vyrábať si ďalších, no. A možno títo to majú tiež, síce to sú, bo Maďari sú vlastne podobná... Jak sa hovorí... No, ukrofínsky národ, hej, áno. Že... A pritom je to smiešné, lebo v podstate to je pár rokov dozadu, čo každú jednu našu prababku ošukal Genghis Khan. V podstate. Ja. V podstate, akože geneticky je nejakých 70% populácie, vieš, výsledok, alebo šialené číslo. Turko, Tataro, hoci, čo? Šialené číslo. Akože Genghis Khan išiel a koho neznasilnil, toho zabil. Nebola iná ale, možnosť. To bol najväčší bolo, kokot v histórii ľudstva. Ale bolo kombo. Aj znásilnil, potom zabil. A vždycky v tomto poradí. V opačnom. Bola vojna, nebol čas. Ale Genghis Khan bol historicky je najväčší kokot, akého sme kedy v živote mali. To bolo, že na ňo sa nechytá. Hitler stal nikto. On proste... A on bol ten, že on sa hovorilo, že on mal... Nechával nejakých 20 žien denne musel oplodniť. A deň za dňom. Uh-huh. Oplodniť. Ale na jeho obranu, ako keby som bol jeho právnika, poviem, bola taká doba. Bola doba kešu. Doba semena bola. Oplodňovalo sa. Vtedy sa vymyslela káva, nevedeli čo zo sebou. Čo po večeroch, keď taký som svieži. To nie ste 20. A to je 9. Furt sa mi nechce spať. Všetci, že bro. A nemáš po každej dávať kávu, tiež normálne. Zajtra tiež bude dedina ďalšia. Zajtra je tiež dedina. Chod spať, zajtra je tiež dedina. No, toľko k humornému pohľadu na genocidu a... Musel som si uľaviť. Ja si pamätám, ty si oné. UEMI sa tak vynoríš zvane v klipe. Hej, nebolo to tiež romantické. Vo vnútri bolo podľa mňa... Vonku mohlo byť 5 stupňov, dnu sa nekurilo, čiže teplomer 5, ale keď ste boli v živote niekedy v nevykúrenom dome v zime, tak je to 3-krát väčšie peklo, jak von.
Vlastne, že pocitovo... Pocitovo 2 centy. No, že, máš, že ty máš pocit, že ti to fakt, že to, po, že ti to ide do špiku kosti, už není metafora, ale reál, sa to zreálni. No a my sme tam fakt, že ako potiaľ sme boli vyzlečení, teda tak to Ema potiaľ a v tej vani hlavne sme boli nacvakaní, ale že tak, aby sme sa mohli vynoriť, že my sme mali akože túto opätok zarytý, moja noha bola jedna aj v medzinoží, jedna kľudne jej vrtala moja podrážka do podpazušia dieru. No, takže a vlastne si sa mal vynoriť ako z horúceho kúpeľa, pritom akože ultra husia koža vlastne, že by si mohol rezať sklo s tým. No, to je takéto srandy. To je presne taká klasická produkčná ona vec. Že máme im dať teplú vodu, ale teplá voda nebude dosť vyzerať. Dajme im studenú a urobme paru na to. Teplá voda nikdy nerobí tak veľa pary, ako chceš v zábere. Čo znamená, že jeba, či je teplá a urobíš... Ale to chváľa Bohu, nebola tam že žiadna voda, len podložené deky, hoci kde, ale akože bolo to fakt, že... Ostrá. Prinúť kožu. A ty ešte máš tanečnú skupinu? Mám to, ale to nie je skupina, ja to volám, že voľné zo skupení, lebo to nás je furt, tak hovorím, že od 1 do 1000 nás môže byť, že keď by napríklad niekto chcel, že by bolo zadanie eventové, neviem, potrebujem dvoch veľmi vtipných herecky nadaných ľudí, ktorí budú robiť niečo jednoduché, tak možno v tom momente vás oslovujem a stávate sa takisto členovia kredé. Mám vašom ovu, mám všetky tie tanečné kokotiny, ktoré som musel absolvovať. Nenávidel som to, ale mám to. Takže ja som si povedal potreby, robili sme nejakú Flamengo, Fusion, tak to bola aj taká značka, ja som to nikdy, lebo stalo sa presne, ak sme boli v tej Československo má talent. Talent hľada Československo. No. Je možno malá krajina. Tak, niekde tady to bylo. Skúšali ste vo Viedni zapýtať, ale... Bol niekto v tých jarovniciach, kurva, sa pýtať, že sú talentované deti? No, a tam sa ti stalo, Credence, že... Credence, ešte povedz názov, nech no, vidia. No, alebo my sme dali, akože Credence sme si dali na začiatku, ale potom s reláciou na Markize už začalo, sa sme to tak, že nebudeme, aby sme to neplietlo sa, tak aj také, že Credence a také už aj francúzske ekvivalenty z výslovnosti boli, ale není podstatné, ale tam sa hlavne stalo to, že po tej našej finálovej účasti nás pozvali na event, kde bol taký rodinný, tam bolo 300 detí, ktoré mali vytlačené z Facebooku tie tváre a to som hneď musel komunikovať, že my nesme, že týchto 5 ľudí je. To je proste aj značka a štýl roboty, ktorou sa prezentujeme, lebo presne my sme tam boli 4 úplne iní ľudia, ale šikovní rovnako a ja som tam bol jediný a teraz nabehlo tých veľa detí a začali ten presne, že podľa tej fotky, podpísať, že... Podpísať, hej? Až k tebe. Jej! Aspoň jedna zhoda. Tak, wow. No a to aj ten organizátor, ja že hovorím, to nikdy v živote to nerobte, že žiadne tváre, že to my sme bez tvára skupina. Pestra, no takže toto, ale hovorím, že práve teraz máme taký zámer, že aj tak sme ten grant dostali, že skôr z tej komerčnej, ako nejdeme z nej von, lebo hovorím, že dobre sme zapasované, keď teraz taká doba je, že hibernuje, tak, ale že aj takú, aby to malo takú aj odnož, takú tú umeleckú. Takže aby sme boli taký doktor Jack, Mr. Hyde. Nevieme spraviť, Československo má talent čisto pre romské decka? A prinútiť Markízu, nech to vysiela v prime time? Nech majú kurva proste veľký koláč pozornosti? To by bolo super. Lebo akože sú také lokálne, že viem, že existuje romská superstar a sú také akože... Hej, ale urobiť z toho big deal. Urobiť z toho big deal a ukázať to, že to, čo sa tam všetky tieto biele decka snažia, tak mali fela to cez casting za 2 hodiny dá. Vieš, čo myslím? A mohli, lebo ako ja viem, že nejaké romskí títo umelci sa furt aj hlásia sa aj do superstara alebo do, a však v podstate aj majú pôvody všetci vlastne. No hej, Dominika ale... Mirková, že to vidí, že keby to bolo čisto, tak je to no, naozaj, že tam až tak zleho. Ja mám pocit, že keď si vezmeš klasickú superstar, a teraz ospravedlňujem sa, vôbec vám nechcem krivdiť televízie, ale či sa náhodou nepoužíva tá romská karta na dva jednoduché účely a bude to punching bag v štýle freestyler alebo Zidane 9,
No niekto, kto si myslí, že spí, a potom a urobia tam z neho kokota, alebo je druhý narratív, ktorý je, že chudiatko, ktoré to vyhrá a vypracuje sa, ale nemáš celé to spektrum toho, že všetci sú extrémne talentovaní a máš buď Rags to Riches, alebo máš punchline do tej hviezdnej rotiče, ako sa volá tá pičovina. Ale vieš, to mám pocit, že celý čas aj my, keď sme to pocítili, že nám potom akože povedali, že ako reálne sme boli v tej finálovej osmičke, sme mali asi najmenej hlasov, lebo predsa ľudia nebudú posielať piatim ľuďom, ktorí sú šťastní a usmievaví. Mm-hmm. Vieš, a to je, ale mám pocit, že to zo sveta, že není to naše slovenské. Som si myslel, to sú formáty, ktoré sú určené už... No, ale že tam ten podprahový je taký, emócia. Že ten akože story, že silný príbeh je stokrát viac, jaký hociaký talent, presne, že tam aj nám presne, že či nevieš nám dokonca tak podprahovo, že či nevieme tam počas finále, že dve deti sa mi rozbehnú stratené otec, vieš, a ja ich budem odháňať, že to nie sú moje a pohádame sa tam s bývalou prijať, alebo nie, že čo si treba vymyslieť, proste všetko, je to mokré z teba. Že aha, to nie sú moje, moje deti by fajčili crack. A Marky zábe, že viete čo, okay. Len zatancujte. Vy ste to nevyhrali? Nie, čo si ja... Ale tak tam bolo aj, kto to pochopil, že kto chce v nejakom tom komerčnom svete, tak tam práve, že vyhrať nechceš, jak pri miske, že to nám tiež povedať také tajemstvo, že nikdy, teda alebo málo kedy vyhrá tá najkrajšia, väčšinou je tá druhá je najkrajšia, lebo prvá si reálne to odrobí ona na všetky, no ona fičí, jak cvičená opica na podľa mňa všetky podpisovačky a neviem kde. No lebo ty dostávaš, to bolo vždycky, spamätám, že Miss Slovensko získava honorovanú zmluvu od produkčnej spoločnosti Oklamčak Production. No a ja si myslím, ona si trikrát odrobí. Hej, no, ona si ho odmaká, no. A reálne tá druhá je v povedomí a tá ide reálne zarábať do toho modelingové. A tuto je tiež, že ty vyhrať nechceš, lebo tam vlastne tá zmluva je pomaly, že ty súhlasíš. Tam my sme si to upravovali, veľa ľudí si to neupravovali a tam sú nové aj protiústavné veci. Tam boli, že v princípe, že ty aj súhlasíš, aby ti dali hák za pipíka, budú ťa holého ťahať za prahom koní a ty budeš kričať Československo má talent zadarmo. Hej, že toto tam a plus reálne... práva, akože to tam je vždy veľký problém, že zrazu zistí, že oni nevlastnia len tvoj materiál, ktorý si vyprodukoval, ale vlastne zrazu, že napríklad, že tvoje meno a ty pokiaľ si tam spieval ako Jakub Lužina, tak keď vyjdeš von a chce si založiť vlastný projekt, tak už nemôžeš použiť svoje meno. Nemôže sa volať ako blúži na projekt. No, lebo niekde Slavik si na tom honí, potom doma, že vlastním ho. A potom ešte je tam nám taký Čech, a to si predstav, že semifinálové kolo, to bolo pre nás aj najnáročnejšie vôbec. A tam je, že máš break, končí break o minútu, ty proste máš tep 3000 a zrazu taký človečik s tmy sa vynorí Herbrey Dent, ty Jozef Platal, Sony Music, Entertainment a už ti bere ruku, že vlastne už ti dobre, že nejde podpisovať táhle exkluzívna zmluva a my, že prosím vás teraz určite nie, dajte si, my napríklad si to prečítame, hádam, taká možnosť je a poviem, a sme odvystupovali, sme si to prečítali a to bolo len peklo, ty vole, že zmluva na 7 rokov, kde majú 65% nám ako keby provízia. Profit. Od nich, ale nie na to, čo on ti dohodí. Na tých 7 rokov, na všetko, čo aj ty robíš. Že ja... Ale aj mimo tej oblasti. No, kľudne môžeš jasné, robiť v jednote čo? Predavačku. 65% splatu ide Sony Music. A koľko takýchto ľudí oni zničili život na to, aby mohol mať nový iPhone? No, lebo... On a celý jeho kancel. Tak, takže to, tam akože jeden, viem, že taký vtedy vyhral taký operný spevák, nebol si myslím moc talentovaný, ale on bol v podstate ako mal keby nikto, príbeh. Tak jemu reálne aj tých 35% platu mu ako keby pomohlo, ale my sme mu tiež, keď potom prišiel za nami asi hodinku na to, ja že iba jednu otázku jedinú mám, on že klidne se ptejte, že vyzeráme ako retardovaní. Ak nie, tak prosím vás, tento papier nestojí ani za nič, ani za roztrhanie. To je na trestné oznámenie a ja by som vás mal proste byť, akože hnať vás svinským krokom niekde, ty vogo. No ale dejú sa, presne niekto nevie, podpíše. A je ja, to... ja som jeden z tých, čo podpisujem rovno a neviem, nemám šajnu. Ja som jeden z tých. Preto som hrozne rád, že vlastne som sa nikdy nedostal do takýchto vecí. Jak tího tretina mojich spolužiaček bola skúšať Superstar. Počas konzervy to bolo the shit. Pokiaľ si vedela spievať, tak si išla do Superstar.
A som strašne rád, že vlastne sa ma toto úplne vyhlo. Lebo pochybujem, že teraz, keď podpisujem zmluvu na tú farmu extra, tak tam chcú celý môj život. To je také, že podpisujem zmluvu, aby som, že 10 000 platím pokutu, pokiaľ poviem niečo z tých epizód, ktoré som videl a ešte nie sú vysielané a dostávam ich ja, aby som si, čiže to nesmiem nič povedať, ale aj to predpokladám, že vlastne, aj kebyže niečo poviem, tak príliš, že á, nekokot. Nikto ti aj tak neverí. A provízie sa vzťahujú iba na tvoje agronomické aktivity. Akože to... 4 paradajky z 5 dopestovaných. Ale takúto veľkú vec, tam asi... Aj odporúčme aj ľuďom asi, že počuj, pokiaľ ti niekto takto chce strkať, vážený posluchač, nejaký papier podozrivo je príliš eager na to, aby si to podpísal. Je jedno, či je to režisér produkčný alebo kamarátka z OVB, ktorá ti zavolala na kavičku. Vždy povedz tú formulku, Gabko ju má. Gabko má úžasnú formulku. Nechám to skontrolovať svojmu právnikovi. Vezmi si knižku z Gabovho života stránku a použi toto. Akože mňa to Gabo naučil a ja to budem používať. Nie, to je svet a pravda, alebo ešte je také, že keď niekto naozaj, že najväčší, krásny, veľký maják červený je, že potrebujeme to rýchlo. Rýchlo. Áno. To znamená www, nechcem, aby si to čítal, lebo je tam peklo. To znamená... Že keď ti dá niekto čas, tak už to je znamenie, že asi, keď mi dal na to týždeň, tak asi je to celkom fit. Že... Seriózna spolupráca. No ale ako potom rozoznať to, čo naozaj potrebuje rýchlo produkčná Kate odo mňa podpísať? Ja naša, ktorej verím absolútne a čo potrebuje na rýchlo podpísať nejaký iný biznis? Vieš čo, to sú podľa mňa jej sračky, lebo nikdy by ti nemala niečo dať, to si podľa mňa jej nezodpovednosť, ak ona vyhotovila to, mohla to urobiť. To nie, akože to nie. To, ale niekedy nie jej, alebo toho systému, sračky, ale že oni, presne, keď, bo ja už som mal tiež také, že ale bez mluvy to nemôžeme robiť. Ja hovorím, tak to nebudeme robiť. Aj keď máte zavolaný 100-členný štáb, alebo neviem čo, že ja to potrebujem prečítať, lebo už presne tú skúsenosť má, že žijeme v takej krajine, v akej žijeme. A necítiš sa potom zle, že tam čakajú na teba? Vieš, čo myslím? Ale to také sa nestalo. To zistí, že oni skúšajú. To jedno je iba taký pokus, že a ty povieš nič. Ale hovorím, že aj u nás v divadle bežne, že 2 mesiace ja skúšam a podpisujem zmluvu. Týždeň pred premiérou nič sa nedieje. A to je také aj výhoda, že napríklad skúšaš nejakú chujovinu, tak krásne, beztrestne vieš z toho. No, ale akože to už je, ja mám pocit, že aj tie zmluvy všetky sú, to je papier, že je to na tvojom ako férovom tomto, že to my naozaj si spolkov zmluv si môžeme vytrieť zadky, však oni, my keď sme tú zmluvu ČSMT dali kamarátovi, čo bol v právnickej komore, celkom vyznáme, tak on to dal prečítať v rámci nejakého meetingu, tak oni normálne stopli všetku svoju robotu a tam asi 5 ľudí, alebo koľko, mali z toho ako keby, že to nemyslí, no my ako hobby, že kokos, tak oni mi to proste scukli na 3/4 nám tú zmluvu a tu vlastne bolo rovnako hustota pripomienok. Mm-hmm. Vlastne, a to chcem dať teraz jednu brutál mega know-how radu aj vám, aj tí, čo to kúkajú, že je zase čarovná formulka v zmluvách, čo sme zistili, že je taký dodatok k vete, dáže, že áno, súhlasím, aby ste ma bili palicou po hlave a ja budem šťastný a zadarmo vám 28 rokov kričať Československu má talent. Čiarka po vzájomnej dohode. Ó, jasne, no. To je fantázia, že vlastne so všetkým súhlasím, ale v princípe nakoniec sme sa nedohodli. Takže je to ako legálne a potom som zistil, že presne, že čiarky a ačko, že napríklad, že to ja som zase v divadle zistil, že niečo, že neodkladne napríklad oznámiť a podložiť, neznamená neodkladne oznámiť a neodkladne podložiť. Vieš, že ty za spojku musíš dať ďalšiu špecifikáciu, lebo niekto sa chce s tebou súdiť, že si dal niečo neskoro a ty zrazu zistíš, že ale za spojkou mi to nevyšpí, tým pádom je to časovo ležiaca osmička, ja to môžem odovzdať aj o 20 rokov, lebo nemáte len... podložiť. Toto je presne toto, to je dobre napísaná zmluva, ty kokos. To je presne to, prečo tí právnici berú také peniaze za to, že... Ja som nejako, že berú ich za to, lebo nemajú dušu, ale je pochopiteľné, kde trávia čas. Áno, tak. Pekle. To vieš o tom, že teraz mám nový fetiš, prepáčte. Pozerám rybárske a polovnícke show. Neviem, prečo strašne ma to zaujalo. Veľmi sa mi páči ten princíp, že si nekupuješ meso v supermarkete ako meso, ale ide si raz ročne zastreliť jelenia s povolenkou a máš svoje meso, ktoré si si sám humánne urobil a je tvoje. A máš pre celú rodinu máš mrazak, kde máš
110 kg diviny, ktorá proste, oh, není lepšie, a celý tento diel. No, a existuje ryba na Aliaške, ktorú volajú lawyer fish. A čím, lebo čím keď ju rozrežeš, tak má srdce blízko pri ryti. Lawyer fish. Je, a zase na to nadviažem, existuje druh chobotnice, ktorý sa rozmnožuje tak, že samec si vytrhne penis, to poznáte, a vrhne ho tej vode, hej, ale vlastne ona netuší, pre ňu to je životný dôkaz vernosti a nevie, že do minúty a pol jemu dorastie. Nový. Čiže akože, na, pojeb sa. Doslova. Hey. Si je akože to je v podstate, a nevolá sa po latinsky nejako Boris Kolaris, alebo tak, že len chodí a hádže dyky, len čon, čon, čon. Boris Jensis, Kolaris. Niečo také. Joj. Musíme končiť, chlapci. Prečo? Už je veľa hodín. A zase takticky musíme končiť o 15 minút, takže 15 minút predtým, ako môžeme končiť, hovorím, že musíme končiť, lebo zase... Kde ťa môžeme vidieť? Mňa už asi veľmi... Ale však nie, preboha. Však v tom Princovi si aj... Však vás takto pozvem, keď pán Boh dá ešte v tomto roku, keď nie v budúcom, tam aj dokonca činoherne moja tvár niečo urobí a aj to telo 41-ročné sa bude mocno prieskať o zem. Ty máš 41? 41. Aké je možno, že vyzeráš lepšie ako Mišaci s Frankom dokonca? To je tanec. Neviem, či vyzerám, ale toto je taká tá dispozícia asi, že keď 20 rokov makáš jak šroub, tak už ten metabolizmus sa ti dá prispôsobí. A máš miesto žalúdku skartovač. To si ináč pamätám, že keď sme s tebou boli na obed, že ty si bol jak Alf. Všetko. Akože to bolo... Ja s ním väčšinou iba pijem a musím povedať, že tomu to tiež ide. Tak jak sa to zase zmládi, predispozícia. Čo sa za mladá naučíš? Tréning. No na pohode, to je taká vec, kde naši možno posluchači a veľa hipsterov, tam máš v tanečnom dome svoj workshop pravidelne. Taký, už legendary. Flitre v rytme. Flitre v rytme. Pre mladšie narodených bola za socializmu relácia Cvičme v rytme. Áno. A my sme na ňu nadvázali a my sme sa tiež čudovali, že Míšo úplne sa teší z toho a pritom je to totálne nepohodový. To je ako keby pozval hrať na hlavné pódium Hečkovcov, vieš. My sme takto ekvivalent. Zas ale... teraz možno si mu dal ono, vieš. Chrobáka do hlavy. Pohoda 2022, Hečkovci, vieš tam. Ale... Fišťorinke vám Mázikova. Ale celý stage my by sme zaplnili našim hudobným, že aj MC Rick Barbara by sa tam vošli, aj všetky dancefloorové pekla z 90. rokov. Unlimited a tak. No a tam ja som sa, mám pocit, že tam ma tak s hovoreným slovom vycepovalo, ale tam je hlavne tí diváci, však to vieš sami, že pohodoví diváci sú, akože ja, to je dobré, aj mám vydaj energie, ale tam ti príde nadšených, napríklad to bolo 500, neviem, postupne, tam bolo aj 2000 ľudí na našich tých workshopoch a to tak im povieš, a teraz si všetci strčíme pes do zadku. A 2000 ľudí si značením strčí pes do zadku, lebo super, sranda. No, takže oni sú vlastne, oni každým prvkom obyčajným, že ukážeš im nejakú, bo ja tiež potom aj v divadle a tam ešte najviac sa mi, som sa stal kráľom prirovnaním mnemotechnických pomôcok. No, lebo to presne, čo pohyb, tak to pripomne, že robíš to niečo ako Eva Maziková, keď si dá 4 borovičky a 3 diazepany a nemá úplne dobrú náladu, tak niečo v tomto duchu, takže takéto. Ten, komu to hovorí, OK. Tak. Bločková lotéria. Wow. On ju vystihol úplne dokonale. No a presne tým, že ja mám aj prirovnávok na drogy, na presne, bo niekto, ukážeš niekomu disko, pohyb a on vlastne to robí s takouto rukou, tak tiež mu povieš pozor. Na túto Rakúsku. Áno, že bacha. Pôjdeme do Hamburgu na turné a tam ťa budú milovať. Tak. No, ale je to, akože, to je na najvďačnejšom publiku vlastne sa naučíš, jak s ľuďmi sa pracuje. Takže ja som videl teraz niečo s Coborovou. To je taký, no, to nám prišlo celkom taká dobrá, to je nejaký imunonápoj, asi niečo také, jak Actimel, ale aj má tam kolostrum, a oni by sme taký klip točili na to, taký akože vtipný pohybový, a potom oni majú taký, akože, site kampaň, mm-hmm. Je k tomu, že každý z toho klipu, že napríklad Macka, ona tam bola tiež moja, tak ona vlastne učila, nejaká joginka jej dávala hodinu jogy a ona jej dávala intonačné cvičenia, už ako keby taký internetová kampaň, že reálne môžeš to robiť, ako keby. Mm-hmm. A my sme mali taký, že tiež ja som ju učil tancovať a ona mi, ty vogo, ale
dávala asi 20-minútový tréning, ale ja som vlastne ani jedno cvičenie nedocvičil dokonca a to mám mega kondičku. Ja no som tam, mňa tam kyselina mliečná, každodenná, ja po každom treťom cviku som vlastne skamenel. Normálne som odpadol. Ty bogo, no taká to, že bude to niekde na nete a budú akože to, že je to systém taký, že si to pustíš, dáš si čelenku, karimatku a môžeš akože ísť. Hey, a kým nie si látoc morej, tak nezacvičíš ani prvý cvik. Počúvaj, no ale to je asi také špecifické, že ja zase, presne, že ja niečo mám napríklad, že dvíhať ženy, to sú moje činky, tak ja napríklad, že presne ty dvihneš dvakrát, ale ja mám tie, zrovna tie partie svalov, mám tak, že ja môžem hodinu hádzať ľudí do priestoru. Dobre, ale presne urobím 4 drepy a zemrem. Takže to sú také zákony. A ešte na teba musím nabonzovať, že si robil choreografiu mozgy vymývajúcej pesničke, ktorú Kubo najviac miluje. Bažan 7-3, dúfam, že zomrím. Dúfam, že oslepne ma ohluch. Ty sprostý čmeliak. Nepresádzaj kaktusy. To nedáva zmysel. Na tak strašne veľa úrovniach. Ja mám ženu v reklamke a vždy, keď sa to pustí, moja Juka je načná. Toto je tak dobrá kampaň. Toto. A ja že prečo? Mňa úplne irituje, že ten text nemá zmysel. Nepresádzaj kaktusy. Aspoň napíš pesničku, ktorá dáva zmysel. Ale nie, zlato, to má byť také smiešné. To je založené na tom, že sú to úplne hlúposti. Don't get it. Ale chyba je vo mne. Akože chyba je v mojom prímači. Áno, áno. Evidentne, je to úplne poriadku. Všetci sú lietadlo, len ty si kokot. Jo. Ale my sme tam vlastne zistili také presne boni, že Lacko, ako som vedel smeťa, že ty si vlastne špecialista na tieto retro pohyby a že hej, ale že dobre, tak proste niečo nám natoč a pošli, ale to bolo tiež také, že ja keď mám niečo, že je to kompozičná vec, že keď tancuje 8 tanečníc, 3 vokalistky, jeden spevák v nejakom aj špecifickom priestore, tak nechcem vás podceňovať, ale nemáte ani zo štipky fantázie, keď ja vám pošlem samého seba v obývačke, tak vám všetko príde debilné. Mm-hmm. Ale niečo, a potom ešte tam bolo hovorím, že vy nemáte vlastne vyšpecifikované, že, lebo pozor, že 70. léta v Amerike, to sú tie soul trainy, čo v podstate je to mega cool, ako keby funky veci, ale 70. roky u nás sú presne... Susako, a... To sa podaží. A ľudia, čo sedia takto v publiku? Kedy to končí, kedy to končí? Boja sa pohnúť, lebo ďurej ze štebe. No, takže ja hovorím, že ja vám skúsim nájsť taký mashup, ale to tiež proste aj s tými režisérmi je to také, že sa, ste to už zažili, podľa mňa každý stokrát, že ponúkneš tú najlepšiu verziu, a robíš proste, obmieňaš to na 1000 krát a po 3 hodinách si povieš, ako jemem na to, dám tú prvú ešte raz, dáš presne. No. Presne, Lanzo, teraz si to našiel. To je presne. A to máme running joke, lebo neviem, či to bolo na zaznám, ale rozprával som, že mi hovoril zvukár kamarát, že keď zvučíš kapelu, vieš, a že on je tam dáte vzadu pri tom mixpulte a že gitarista mu hovorí, že počúvaj, že trošku viac do odposluchu a že on ani nie je pri tom mixpulte, že tam káble zhaňa a kričí mu nazad, že teraz je dobre, hej, teraz to popiči, teraz je to úplne super. My máme jedno nemenovaná speváčka na zvukovej skúške. 1-2, tie sikavky mi daj preč. Tak to je takzvaný pre zvukára. Jasné. Hej, no to budeš mať ťažký večer. To vieš dopredu, že budeš mať ťažký večer. Ja som bol aj na poslednom uprisingu, keď tam bola to chudácia. Oni asi, neviem, či si bol Lauryn Hill, keď bola. Áno. Ja som práve, že bol, keď boli ešte Fugees vo Viedni. Ale to bolo, musíš mi dať asi zapravdu, chudinka, to bolo utrpeň. Ona vlastne tam celý koncert ich tam perovala, ale presne najprv vyššie, gitara vyššie, tu ich vyššie od polky skladby, keď bolo všetko prepalené, tak začalo zase nižšie. A to vlastne celú pesničku. A celý koncert? No, aj presne. Ona, že tri pesničky predtým, ako prestala hrať, tak ešte soundman. A ty už... No, a ešte viac možno aj rozprával, bo mala taký pocit, že už je taký filozoficko guru, influencer, tak veľa tam bolo takých týchto, ale to akože nevadilo, len to ti vie tak pokazia, pritom ja milujem ju, a keď niekto
Má tieto... Je to trošku viac, trošku menej, nie, jak fotograf. Menšiu sme väčší... Ale však si nos vlastného zvukára, keď si kokot. Že no, koľko kapiel si nosí vlastného zvukára, jasné. Vieš? Pokiaľ si Lauren Hill, tak si nosíš kokot. Medial Banana majú vlastného zvukára. No jasné. Výborne. Nie, jak mi foril. Dobre, tak ďakujeme ti. Ďakujem aj ja. Že bylo to moc, moc fajn. Bylo to s váma moc fajn. Tak, všetci na pohode. Srčíme si ruku do prdele. Vyčíme sa na pohode. To nemá ruku v prdeli, je z Rimavskej soboty. To by sa mi ináč páčilo, vieš, že Laco Coroš. A teraz všetci, ja strčíme si ruku do prdele. A 3000 ľudí, až aké Coroš platí. Poža. A potom si otvoríme a zatočíme. Tento prvok sa volá Harpuna. Rozprešovač. Lúčime sa z EG. S heslom, ak sa cítiš trápne, pridaj. Tak. Ďakujeme ti, Rybka. Ďakujeme, super to bolo. Čaute, lásky. Čaves. Držte sa. A možno choďte tancovať, ak chcete. Dakedy. Dakedy. Krásne. Krásne. Ahojte, ďakujeme, že ste dopozerali ďalšiu epizódu našeho úžasného Luživčák podcast. V každom prípade veľmi vám ďakujeme. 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 Aha. Hovor ďakujeme. Ďakujeme. No a toto je ten čas, kedy tuto po pravej strane práve prebehli. Nie. Po mojej ľavej strane. Po ľavej strane? Vždy chodia po... Aspoň vidno, koľko pozeráš nás podcast. Vždy po mojej ľavej strane chodia. Ja tie titulky píšem. Ja ich nemusím pozerať. Ja ich vymýšľam. Dobre, keď píšeš tie titulky, čo idú po mojej ľavej strane, menuj. Menuj mi našich patrónov, čo nám prispievajú no viac nie, ako 5 eur a sú v titulku. Teraz už idú patróni, ktorí prispievajú. Ale predtým tie smiešné hubli-bubli, to píšem ja. V každom prípade túto idú všetci naši patróni, ktorým neskutočne ďakujeme a bez nich by sme vlastne podľa nás vôbec neboli. Nemohli by sme zaplatiť Franka, nemohli by sme zaplatiť štúdio a už rozhodne by Gabo nemohol mať toto úžasnú mikinu, ktorú má. A ja tričko. Môžete kúpiť na luživčak.com. Aj toto si môžete. Áno, to sú morské šteniatka. Morské šteniatka. Stále sa milím dneska v gengu, ktorý som založil, len hovorím. Dobre, v každom prípade, lásky, ďakujeme vám. Toto je náš podcast. Ak sa vám páčil, určite si pozrite aj ďalšie epizódy. A ak sa vám nepáčil, tak určite to nezabudnite napísať do komentárach. Všetkým nám to zmení život. Nie, musím sa priznať, mal som jeden deň, Gabo, potvrď. Mal som deň. Mal som deň, kedy som si prebehol komentáre. A večer som sa chcel skoro zabiť. A keďže mienim ostať medzi živými a ďalej tvoriť veci podľa seba, tak naďalej zostávam vo svojom svete, kde už komentáre čítať nebudem. Ale nebojte sa, Franky sa o to stará, Gabo sa o to stará viac, ako si viete predstaviť, ale všetci píšu, Gabo je mudrý, kto si myslí, že to platí? Ináč to je pravda. Ako prekvapený hrá, že niekomu zaplatil 700 eur, aby písal pod komentáre. Počuva, ale to by som si musel zaplatiť akože veľmi veľa ľudí. Ja neviem, akože rozmohol sa nám tady takovej nešvár. neviem, ako to vzniklo, ale ďakujem. Neviem, či videli nejaké moje výsledky IQ-testov alebo diplom z VŠMU, čo tiež o mojej múdrosti nič nesvedčí. Vieš, že to je ironia. Vieš, to je... Vieš, že oni to píšu... Ale nie! Ja, dobre, okej, okay, nie. Naozaj si veľmi múdry a deti na internete to považujú za tak dôležité, že to napíšu do komentárov. 17 krát pod každý diel. Dobre, čo budeme mať nové? Ako vidíte, máme nové štúdio. Ktoré je prekrásne. A bude krajšie, pretože sme asi tak 3/4 výroby štúdia. To znamená, že tu ešte pribudnú nejaké veci za nás a odbudne ozvená a pribudnú zvieratka. A potom, keď už všetko bude dobré, tak cca od nového roku by sme odtiaľto chceli robiť aj live vysielania. Teda nie live také, že tu bude publikum, pretože sa tu fucking nezmestí, ale také, že budeme vysielať to, čo tu robíme aj s hosťom priamo na váš internet. No ale to je ešte budúcnosť. To je ďaleká budúcnosť. A keďže budúcnosť. Nevieme, po akej epizóde a v akom štádiu sme, a ide tak ešte sa nejdeme k tomu vyjadrovať. No, ale stále ešte máme 4 minúty minimálne, čo nám tuto idú naši úžasní patróni, keďže ich veľa, tak predsa nejdeme míňať váš čas len na nás a na naše hej, osobnosti. Pravda, všetci píšu v komentároch, že som na egotripe, či čo je to? To je niečo, ak mal trúba na... No, to je jedno. A takže...
teraz, dámy a páni, dávame priestor vám. Povedzte nám, čo vás trápi. Som si myslel inač. Slabšie, no. Slabšie. Vypisuje, vypisuje, ale potom sa nevie ozvať. Teraz nič, zrazu. Ľúbime vás. Ľúbime vás, deti, a dávajte si na seba pozor. Dobre? A teraz si dáme všetci 2 minúty, kedy sa budeme na vás uprene, potichu pozerať. Myslíš, že ešte stále idú? Potom ňa, hej. Myslíš, že aj tí v aute, čo nás počúvajú, ešte idú? A vidíš, toto hrá ľuďom, že to iba počúvajú? Aha, to je vážený, čo ste počúvali, práve sme sa na vás úprimne pozerali. Aj pozerali sme ako šoféru, viete? No, že hej, no. Dúfam, že sa vám zle nešoferovalo, keď sme na vás pozerali. Margita, na budúce dávaj blinkre, dobre? Hej. Jak ťa učili v autoškole? Mne v autoškole učili, že ja som išiel a inštruktor v autoškole, že tam chod cez tú plnú. A ja, že cez plnú. A najlepšia vec, čo mi povedal chlap v autoškole. Plná není múr. Nemôžeš ísť tam, kde je múr, lebo si pokazíš auto. Ja by som ešte povedal, že aj jazero je podobná vec ako múr, ale v podstate pravda. A potom, že prečo sa budem šoferovať? Jo. Dobre, lásky pásky, umývajte si ruky, ľúbime vás, zuby, dávajte si rúška a nejako to spolu prežijeme, hej. Dobre? Nepokazme si to. Ináč, ja som pokazil si to doma. Idem kúpať druhé. Ježiš, hej, už koľko si to ja pokazil. Ahojte, lásky. Ľúbime vás.